Je veľmi dobré, že ste sa modlili teraz Svätý Ruženec. Svätý Ruženec, prvé a najväčší liturgický úkon na oslavu Boha, to, čo má najväčšiu silu, je Svätá Omša. Svätá Omša. A hneď za tým ide Ruženec. Panna Mária Fatimská nehovorí, chodte každý deň na Svätú Omšu, ale hovorí, modlite sa každý deň Ruženec. To je to, že nehovorí jedničku, ale dvojku. No, lebo jedničku môžeš mať iba s kňazom a nevždycky môžeš ísť na Svätú Omšu. Ruženec môžeš vždycky. Každý deň. Ja som farárom v Žakovciach, mám kolo 300 ľudí, plus minus. Niečo zomre, niečo sa narodí. Hovorím, niečo zoberú na služobku, niečo pustia zo služobky. Furt také telemele, v jednom kuse som telemele. Však, no a tam máme vždycky tú modlitbu Svätého Ruženca. Učíme týchto našich ľudí modliť sa modlitbu Svätého Ruženca. Vrátim sa k tej myšlienke naspäť, ale na začiatok vždycky robím tak. Moja mama, keď som bol chlapec, povedala, chlapče, keď si v ohrození, modli sa k Matke Božej. Synu môj, keď chceš potrebovať rýchlo a správne rozhodnúť, k Duchu Svätému. Ty človeče, furt som v ohrození, alebo treba dať čo rýchlo rozhodnúť. Tak furt moja spiritualita, Panna Mária, Duch Svätý, tak cez deň to tak šmyká. Nie, že by som bol taký nabožný, ale furt treba rozhodnúť, alebo furt som dajakom ohrození, alebo dak, to je v ohrození. A netak dávno som spomínal, idem autom, len vtedy počúvam správy, neviem, čo sa deje, bo nemám času pozerať, neviem nič, my máme také telemele, len netak dávno počúvam Rádio Vatikán a Svätý Otec. To najlepšie, čo ľudstvo dostalo, to najlepšie, čo ľudstvo má, vzniklo zo spolupráce Panny Márie a Ducha Svätého. Spomalil som auto, myslím, čo to je? Milosrdný Ježiš. Človeče, to ma nenapadlo. Pápež asi počúval našu mamu za dverami. Normálne, Duch Svätý, Panna Mária, spolupráca Panny Márie a Ducha Svätého, milosrdný Ježiš. Bez milosrdenstva Božieho, bez milosrdenstva vôbec by bol katastrofálny na život. Katastrofa. To ani by som nechcel žiť. Katastrofa. Nemôže byť milosrdné denstvo, kým nie je milosrdný Ježiš. Však. A jak ten milosrdný Ježiš, už vieme, jak v tvojom srdci môže žiť milosrdný Ježiš? Jak? Niečo, za čo to dočinenie bude mať s Pannou Máriou a s Duchom Svätým. A my sa dneska naučíme, jak pozvať Pannu Máriu, jak Ducha Svätého pritiahnuť a jak môže byť milosrdný Ježiš v tvojom srdci. Toto sa naučíme dneska však. A na začiatok, vždy, keď idem, to som ešte nevedel ani pápež, keď to nehovoril o Duchu Svätému Panny Márii, všade, kde idem, ja sa pomodlím vždy, keď pozrieť spred rokov, kdekoľvek ma volajú na prednášku, nosiť Duch Svätý a Panna Mária. No, neurobím výnimku ani dneska. Aby som mal mantinely, všetko, čo poviem, nech je na oslavu Boha a Matky Božej. Nie na oslavu nejakého farára. Z najmenšej farnosti, najstaršej a najchudobnejšej. Všetko mám naj. To je vrchol mojej kariéry. Však? No a ja som tam rád. To si predstavte, že ja som normálne šťastný, že som v najmenšej farnosti, najstaršej, najchudobnejšej. Ja som tam jak ryba vo vode. Ja som tam rád. To je vrchol mojej kariéry. Mňa všade, kde vykopnú, mňa len povyšia. A kto by mi zobral mojich ľudí, len sa vytresta. Skús to. No tak a to ma robí úplne slobodným. Nekláňam sa nikomu. Nikomu. Iba Bohu. Či príde kardinál, normálne nebudem. O oče, jaké oče? Vitajte, pán kardinál. Čo nové v Ríme? Pozdravte Svätého Otca. Normálne, jak chlapi sa rozprávame. A nie cukru. To nie. Normálne, jak chlapi. Preto si dáme tie mantinely k Duchu Svätému, sa krátko pomodlíme a k Matke Božej, ak súhlasíte. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Pane Ježišu Kriste, naplň nás svojim Duchom Svätým. Prenikni a ovládni nás tak úplne, aby náš život bol odrazom Tvojho života. Zažiar nás svojim svetlom, aby všetci tí, ktorých budeme stretať, pocítili Tvoju prítomnosť v nás. Osvecuj iných cez nás,
cez nás šír svoje svetlo na tých, ktorí sú nám zverení. Nech kázne o Tebe je sila nášho príkladu. Táto sila nech pramení v láske, ktorou žije naše srdce pre Teba. Amen. Pod Tvoju ochranu. Pomôž nám. Zdravá z Mária. Svätá Mária, Matka Božia. Teraz. Don Bosco hovorí, že kňaz by mal stále žehnať. No posluchnem Don Bosca. Pán s vami. Nech vás aj vašich drahých žehná všemohúci Boh, Otec, Syn i Duch Svätý. Zostaňme v mene Božom. Keď už by som dlho rozprával, tak prvá rada tak urobí a ja už budem vedieť, už tak koniec. Dobre. Mesto Levoča pre mňa je mimoriadne milé. Mimoriadne milé. Chodievam tu veľmi často na Mariánsku horu. Minulý týždeň, predminulý som bol na koni, chodím na Mariánsku horu, plus minus 30 km, po ceste kolo 30, cez les bude menej, no po ceste sú tak zakrutí a v lese sú tak. Takže to plus minus. Podľa toho, jak je vidno, no tá podľa toho trafím alebo netrafím. Toto lesy vaše mám preblúdené všetky. Všetky chodím ku Pani Marie roky, dlhé roky. Koľko len môžem. Na koni, na motorke, na aute, peši. Peši. V nedelu som bol na koni a hneď v utorok som išiel dačo vybaviť do Podhradia. Hneď som obratom išiel k Pani Marii. Okamžite idem k Pani Marii. Kedy mám možnosť okamžite k Pani Marii? Keď bol u nás pán kardinál Meissner, to je osobný priateľ predošlého svätého otca Benedikta XVI. A keď on sa pýta, že čo robím, jak idem, no tak keď som mu povedal, pýtal sa na môj spôsob života, keď som mu povedal, že mne žena veľmi chýba, tak mu skoro ten klobučík podskočil, ten kardinálsky. Hoď čože? Bol tam pán biskup, bol tam on, bol tam vikár. Som povedal, áno, mne žena veľmi chýba. Tak klobučík mu. Hoď, poviem to svätému otcovi. To je dobré, povedzte mu. To je dobré. Ja som nešiel za farára, pretože by som nenávidel ženy. To nie je pravda. Preto, lebo som dal prednosť Bohu. Tak jak ty, keď sa vydávaš, ženíš, nie že nenávidím matku, tá som sa oženil. Nenávidím matku, som sa vydala. To nie je pravda. Milujem matku a dávam prednosť partnerovi, partnerke. Vtedy si zreli, zrela do manželstva. Ak nedáš prednosť partnerovi, partnerke pred matkou, nežen sa, ty človeče, dotrápiš tú ženu. Nežen sa, nevydávaj. Dotrápiš toho partnera, partnerku. Keď sa nevieš odstrihnúť od mamičky, dobre, v poriadku, ale nevydávaj sa, nežen sa. Nie si zrelý do manželstva. Ty to musíš strihnúť a to hnusne boli. S pupočnou šnúrou po meste s mamkou nemôžeš kráčať. Zahynete obidvaja. Cvak a to hnusne boli, preto nevesta plače. Ideš o stupienok vyššie. Do slobodného vzťahu do manželstva. Ideš o schodík vyššie. A dívaj sa, kňazstvo, zasvetený život, ešte o schodík vyššie. Nie z nenávisti k ženám, ale z lásky k Bohu. A to je rozdiel. To je rozdiel. Všelijaké tie krivé obvinenia kňazov a reholníkov, to sú také žvasty, hej, ale to nič, necháme ich. Nech si hovoria, čo chcú. My v tom máme jasno. Však nie z nenávisti k ženám, ale z lásky k Bohu. Však keď som bol mladý, mladým ľuďom to často hovorím, bol som zamilovaný, ale nikomu to nepovedzte. Čak, ako horolezec natieral som výškové veci a ja som robil väčšinou veže. Tá kopula, čo hore vidíš na veže, taká malička, na nej križik, hej? To nie je taká malička, to je taká. Na nej som sedel alebo stál a maloval som kríž. A jak som schádzal dolu, ja som bol najvyššie, vždycky som namaloval na tú gulu meno svojho devčaťa, vždy. Prečo? No najvyššie k Pánu Bohu. Ja už som vyššie nevedel vínsť. V dedine najvyššie je kostol. Chcel som, aby si to Ježiš prečítal, že ju milujem. Mám ju rád.
A to som napísal hore na kupolu a zošiel dolu. Teraz, keď jazdím ako farár, si myslím, dokeľu ja viem, čo tam je napísané. Si myslím, jak dobre, že tam biskup sa nevyškrábe. No, ako, samozrejme, nešiel som z nenávisti k ženám, ale z lásky k Bohu. A to je podstatný rozdiel. Nie je to také jednoduché žiť bez ženy, to nie je také jednoduché. Spolužiaci mi povedali, a ešte zložitejšie so ženou. No, keď mi povedali, že si idealizujem ženy, povedali mi, prišli traja, hovorí, ja ti požičam ženu, a ja, všetci traja, na týždeň. Ty zmeníš názor. Pozri, kto nemá ideály, už je starec. Môže byť 20-ročný starec. A môže byť 70-ročný mladík. To bude hučať. Dobre. No, môže byť 70-ročný starec a 20-ročný, naopak, 20-ročný mladík a 70-ročný, 20-ročný starec a 70-ročný mladík. Môže. Môže byť. Však, keď nemáš ideály, čo sú to ideály? To nie je idol, ale ideál. Ideál, to je to, čomu sa chcem priblížiť. Idol, to je to, čo nikdy nedosiahnem a mám to vycapené na stene. Na čo? Mladí ľudia, hej, dospievajúci, keď chceť vedieť, čo má v srdci, na čo myslí, kúkni mu na stenu, čo tam má nacapené. Tam sa kúkni. Fotbalistu, moderatorku, ja neviem koho. Ja som mal vždycky Pannu Máriu. Vždy. Vždy som mal Pannu Máriu, verce, aj dneska mám Pannu Máriu, vždycky mám nad postelou Pannu Máriu. Keď som bol mladý, Panna Mária v strede, z pravej strany Vinetu na koni. Z ľavej strany Bruce Lee, karatista, nad tým Rajon Messner, 14-8 tisícovek, sám prvý, preliezol všetky. Nedávno mi poslal knižku, kde mi osobitne venuje s venovaním. No keby som mal o 30 rokov, menej o 40, to by som bol frajer, tak by som ju ukazoval. Dneska sa z toho smejem, to je úplne jedno. Oveľa vzácnejšiu bytosť držím každý deň pri svätej omši. Ježiša. Ja ho držím v rukách. Čože Rajon Messner? Ani pápež, nikto sa nevyrovná. Ježiša môžem držať. To je to najvyššie, čo môžem držať a s kým najbližšie byť. Však, čiže toto som mal tú Pannu Máriu. Správna úcta k Panne Márii nás vždycky dovede k Ježišovi. Naši bratia inoverci, však sú naši bratia a sestry. Nie sú zlí, len idú inou cestou, tiež do neba. Však prosím, títo niekedy to majú tak iba naučené a od Panny Márie necelkom hodne sa vyjadrujú. Čo je škoda? Čo je škoda? My sa Panny Márie nekláňame. Keď to povieme teologicky, iba Bohu patrí úcta latrie, absolútnej Bohu a relatívnej veciam, ktoré majú vzťah k Bohu. Napríklad na Veľký piatok sa kláňame krížu. Kľakáme pred krížom. A úcta dulie patrí svätým a hyperdulie Panny Márii. Dulia, uctievame si svätých a hyper najviac Pannu Máriu. Máme jasno, Panna Mária nie je Boh, my sa jej nekláňame, my si ju uctievame. Ako sa najlepšie uctieva k Panny Márii? Jak? No tak, že ju nasledujeme, pozorujeme, čo robí ona, skúmame jej život a najlepšie si uctievaš Pannu Máriu, keď ju nasleduješ, začneš napodobňovať robiť to, čo ona. Celá múdrosť, táto žena, matka najmúdrejšia, oroduj za nás, vložila do jedného jediného slova, jedno slovo, my farári to už len komplikujeme. Jedno jediné slovo, fiat. Keď povieš Bohu fiat, no tak prosím, ideš správnym smerom, ideš za Pannou Máriou. Keď naučíš svojho syna, svoju dcerku povedať fiat, ale životom, nie iba ústami, životom, fiat je čo, prekladaj, preložíme. Tak nech sa stane, jak ty chceš, môj Bože. Keď toto naučíš svoju dcerku, keď toto naučíš svojho syna, to je najväčšia múdrosť, akú si mohla naučiť syna, dcerku, fiat. Nech sa stane tak, jak ty chceš. Toto je cesta pokory. A to je aj vrchol pokory.
Pokora, keď budeš nasledovať Matku Božiu, keď ju správne uctievaš, tak ju nasleduješ, nielen obdivuješ, nasleduješ. Keď ju nasleduješ, dopracuješ sa k pokore a pokora je magnet na Ducha Svätého. A máme to. Panna Mária, Duch Svätý, čo ti vznikne v srdci? Milosrdný Ježiš, tam ho budeš mať. Vo svojom srdci. Veľmi správne, že ste sa modlili ruženec. Som teraz sa už modlil, Bože môj, či sa modlia tí ľudia, alebo už nadávajú. Ja som rýchlo už teraz išiel, lebo my zmenili plány. Jaké? Ja musím dole voče. Pán farár zomiera v tej jednej dedine žena. Si myslím, to keľu, otočka, a už do tej dediny. No dúfam, že ma nemerali. Joj, nehovorím ani nahlas, len potichu. No už som sa ponahlal, kúvam. Však, no ale prosím pekne, zmenili mi plány. A to je ono. To je to mariánske. Môžeš mať svoje sny, môžeš mať svoje predstavy, ale Boh chce, aby si podľa neho konal, nie podľa seba. Nie, že mám svoj plán a pomôž mi Bože. Bože, ukáž mi tvoj plán, aké je moje miesto v tvojom pláne. To je správny postoj. Panna Mária v jednom kuse menila plány. V jednom kuse, furt. To je prejav úžasnej pokory, keď podľa Boha prispôsobuješ svoj život. Môžeš mať svoje sny, môžeš mať svoje plány. To nie je nič zlé. Tie sny a plány dávaj pozor, aby neprerazili hranicu lásky. A nie je nič zlé, keď ty snívaš a keď si plánuješ. A ja som mal svoje plány. Tak? A Pán Boh ma otočil. Tak. Boh mi otočil. Boh má na to právo? Áno. Totálne. Keď som bol mladý, bavili ma kone, pušky, karate, horolezectvo. Čo to má s kňazstvom? Nič. Chcel som dceru. S Ježišom vyjednával. Ježišu, daj mi prvú dceru. Druhé to už bude jedno, Ježišu, ale prvú chcem dceru. Bože, jak chcem dceru? Dceru. Ak mi dáš dceru, Bože, ja ujdeš, jak sa budem o ňu starať. Ujdeš, jak ju budem mať rád. Daj mi dceru, môj Bože, keď žena bude chcieť 5 detí, ja chcem 10, to je 15, ale prvá dcera. Však, dceru. A tak som sa tešil na dceru. Jeden úraz, jeden pád, z gerlachu, otočka. A Boh mi totálne zmenil život. A ja nepripravený šups, jak také jelito. Však, len kúkam naraz, myslím, pánečku. Bože, dal si mi život, vrátim ti ho. Vrátim ti ho naspäť a posvetený. Budem sa venovať tým, ktorí to najviac potrebujú. Nevedel som, že Boh to zobere vážne. Hej, no tá poď sem. Ja som nevedel, čo budem robiť. Ja som len Ježišovi ponúkol svoj život. A teraz ti niečo poviem. Koreň pokory, bo ku nej sa chceme dopracovať, k pokore. Aby sme mohli priťahnuť Ducha Svätého. Koreňom a začiatok pokory je ochota. Dneska večer cez toho farára sa ťa Boh pýta. Si ochotný, ochotná prijať môj plán? Áno, či nie? Ja sa ťa nepýtam, či si schopný, schopná, bo nie si schopný, schopná. Ja sa ťa pýtam, či si ochotný, ochotná. Ježiš nehľadal pripravených, on si ich pripravil. On hľadal ochotných. Pozrite, apoštolo 12 ich bolo. By sme povedali, Ježišu, to čo ty robíš? Tak by sme mu dneska nepovedali. Však treba výberové konanie, nábor. Nábor, to čo to je? Verejná súťaž, to nemôže len tak, pane, do takých funkcií, to čo to ty robíš, Ježišu? Hneď by sme sa mu miešali do toho. Ježiš sa modlil celú noc a ukázal prstom. Ty, 12. Petra, Ježišu, no čo si to zrobil? Takého vystatovačného, takého machra. To čo si zrobil? Čak je prudký, jak toto. Jakuba a Jana, synovia Hromu, Boanerges. Takých si žiadostivých? Jeden chcel zľava, druhý zprava. Čo si to zrobil, Ježišu? Natanaela, pletkara? Jaký pletkar? Povedal, z Nazareta nič dobre není. To najlepšie je z Nazareta. On len počul a zopakoval, tak jak ty. Počuješ a pletku pustíš ďalej. On bol pletkar. Povedal, že nič dobre z Nazareta, to najlepšie je z Nazareta. Tomáš,
Však není veriaci, a neveriaci spochybňuje všetko. Juda, naviazaný na rodinu. Ondrej, Jakub prelietavý. Raz pri Janovi Krstiteľovi, raz tam. Koho to ešte to tam máme, pripomence? No, čo? Matúš. Matúš? Však to je Maria Magdalena v mužskom vydaní. To čo si to zrobil Ježišu? Hej, to čo to ty robíš? Ježiš nehľadal pripravených, svätých. On hľadá ochotných. Dnes večer sa ťa Boh dotýka. On sa ťa pýta. Si ochotný, ochotná prijať môj plán? Výborne. Daj pozor, keď povieš áno. Ja som to povedal, mne to totálne zmenilo život. Daj pozor, čo povieš. Daj pozor. Ty človeče, to ťa tak vťahuje, jak do lievika. Si, Bože, boj, nie, ja chcem, nie. Keď som šiel na traktore, ma zavolal kamarát, po 20 rokov som mal dačo už, a neviem, zobral kamarát, hovorí, počúvaj, Maroš, chýbaj so mnou na Červený kláštor. Na Červený kláštor? A jak? Na traktore? No jasne, že idem, ani som videl, že na čo, mne je jedno na čo, to idem na traktore, plánečku, paráda. Išli sme cez les, Maji, cez Javore, ty všetko zelené, Tatry zasnežené, Belánske krásne, všetko si myslím, žiarilo slnko. Ty, tá tu je krásne. Kúkam, veľká lesná, Haligovce, jaj, tá tu je krása. Tu sa ožením. Pánečku tu. Tu budem jazdiť na koni, tu budem dceru učiť jazdiť na koni. Tu budem chodiť na polováčku, ďaleko do telocvične, na karate, ale to autom sa dá. Horolezectvo, trošku ďalej do Tatier, autom prebehnem. Mal som plán, tak jak ty. Tak jak ty. Ale budem tu bývať, tu je krásne. A ja v traktore idem. A plné sny, som taký romantický typ, no tá už som ani nevnímal traktor, len som sa usmieval, kde. Juj, prídeme do Haligoviec. A ja kúknem cez sklo traktora a nad dverami kostola. Ty človeče, čierny nápis a dve biele lalie. A čo tam bolo napísané? Boh ťa volá. To je jak šipke by ste... Iba tak som zhykol. Naraz som prečítal ten nápis, Boh ťa volá, a ja... Nie, Ježišu, nie. Ja chcem ženu, Ježišu, ja chcem ženu. Ja chcem robiť horské službe. Ty, Ježišu, na kostol som ti písal, ktorú chcem ženu. Koľko rokov si to čítal, ja chcem ženu, ja chcem dceru. Ježišu, chcem zachraňovať ľudí v horskej službe. Začal som posilovať, liesť, trénovať, myslím, pripravujem sa na horskú službu. Idem. Budem mať ženu, chcem bývať v lese, chcem koňa, pušku, karate, horolezectvo. Vedel som, čo chcem. Kúčik som vedel, že asi dačo nepasuje, lebo spolužiaček som sa pýtal, také štých proby. Počúvaj, no, bývala by si v lese? Čo? No, či by si bývala v lese s mužom? Jako myslíš na výlet? Nie, bývať. Ty nie si normálny. Pýtam sa druhej spolužiačky, počúvaj, a ty by si bývala v lese? A čo som, Tarzan? Si myslím, dačo neštimuje. Ježišu, tak dobre, mením plán. Na kraj lesa. Žena bude mať blízko do mesta a ja blízko do lesa. To je ferovka. Ale furt to bol môj plán. A pomôž mi Bože. Sníval som furt o svojom pláne. Ja a môj plán. A Boh. A aký som si myslel, však som veriaci, nie? To je dobrý plán. Veď som ustúpil z lesa na kraj lesa. To je môj plán. To je môj plán. A pomôž mi Bože, nie? No však ako som veriaci. Musel som tresknúť z gerláchu. Taký ministrán mi povedal spolu, sme takedy ministrovali, on taký šprtko. Maroš, vraj si spadol z gerláchu. No, vedel som, že si sa buchnul o hlavu a zhodne z vysoka. Som ho naháňal. Hej. No, padol som a Boh takto otočil môj život. Zo dňa na deň. Nepripravený, ale ochotný. Môj pane, áno. A keď som povedal Bohu áno, neodvolal som ho. Do dneska. Len som si nebol istý v seminári, či som na správnom mieste. Ty človeče. Keď tí mladí prišli a hrali Aleluja, Ježiš žije, Hosana.
A ja si myslím, páni moji, či som na správnom mieste? Čo to je? Si myslím, Bože, keby polovicu z ich nábožnosti, štvrťku, desatinu, kúštik z nich. Ja prvé, čo som sa prichytil prvú noc, prvý večer v seminári, keď som otvoril okno, pozeral som na štvormetrový múr a pozeral som na stupy a chyty, kde by, ak by som prelezol cez plot. Však potom som sa prichytil, čo špekuluješ? Nemusíš prelezať cez, tak idť cez dvere, keď chceš ísť preč. Však? Ja som hneď kúkal, kde sú chyty, kde sú stupy a tak už som sa pozeral, či by som prešiel cez ten plot. A myslím, že hej, tu, hop, up. Hej, už som sa kúkal zozadu. Murovaný plot. No, ja som nevedel, či som na správnej adrese. Vyjednával som s Ježišom. Ježišu, je dobre vôbec, že som tu? Ježišu, ak ma nevyšmajznú, no tak budem tvojim kňazom. Ty a nevyhodili ma. Keď som mal ísť prvýkrát čítať, ja som strašne rád ministroval od decka. Strašne rád som bol pri oltári. Ale nikdy som neprevracal knižky, myslel, si myslím, na čo mi to je, ja farárom nebudem. Čítať, nie, na čo mi to je. V asistencii, nie, len obyčajný ministrant. Vždycky som len chcel byť obyčajný ministrant, furt. Už som mal veľa rokov, skoro najstarší, ale furt som chcel byť obyčajný ministrant. Žiadne do stredu, ani žiadna asistencia na boku, ale pri oltári. Čo ja som vedel, že budem farárom. Keby som vedel, tá tie knižky sa učím. Však nevedel som. A prišiel som do seminára a teraz mi prišlo podľa poradia čítať. Poď tu ku ambonu. Ne každý dokáže čítať. Ja som prišiel čítať a že stať si tak. A čo je? Dneska Maroš číta. Oni mali švandru. A ja s ambonom som sa tak klepal. A oni tak sa smiali. Si myslím, Bože, keď ja som skončil spocený celý, jak to ja budem kázať, keď neviem čítať? Bože, som na správnom mieste? Vždy som sa Ježiša pýtal. Pokorný sa pýta, pyšný diktuje. Čo robíš ty? Pýtaš sa vôbec Ježiša? Pýtaš sa alebo diktuješ? Máš nervy na Ježiša? Máš nervy na koho ešte? Nože mi povedz, na koho? Tvoj celý život je vykričník. Chcem to, nechcem to a tamto v žiadnom prípade nie. To sú nešťastní ľudia. Pýtal si sa vôbec, pýtaš sa vôbec Ježiša, kedy naposledy a či vôbec v živote v modlitbe sa pýtaš. Ja sa každú chvíľu pýtam. Ježišu, mám ešte ku tej chorej ísť, či už, už ma čakajú teraz tí mladí. Môj Bože, pôjdem ku tej chorej, ale odpust, neviem letať, budem trošku rýchlejšie pôjdem, ale budem dávať pozor. Vyjednával som s Ježišom. Ja viem teraz, no tá prúser dajaký mám, keď ma chytli na kameru, tak mám prúser. Jak to mám robiť? A furt sa pýtam. Pýtam sa, chceš to ty, jak to je, keď mi otočili plán? Pana Mária vždy zvedela zmeniť plán a vždy sú ľade s Božou vôľou. Už hľadanie Božej vôle je Božia vôľa. Už to, že sa pýtaš, je super. A keď si sa dodnes nepýtala, tak to začni. Ježišu, mám sa vydať alebo zasvetiť? Chcela by som sa vydať. Dobre, Ježišu, nech sa stane tvoja vôľa, ale nechcem Joža, fera chcem, ale nech sa stane tvoja vôľa. A jaká tvoja vôľa? Tak, môj pane, tvoja vôľa, tak tvoja vôľa. Farára zo Žakovec Boh otočil. Farár mal také sny a také plány a pán ma tak otočil. Presne o 180. Tak ma otočil Boh. Boh má právo na všetko. On má právo na všetko. Bohu nepatrí ani veľa, ani málo. Bohu patrí všetko. Farizeji, zákonníci, každý siedmy, však dávali každý desiatok. Hej, desiatok z obilia, desiatok z hrozna, z viniča, dokonca z mety, z ruty, z rasce, čo nebolo treba, z byliniek dávali desiatok a byli sa do hrude. Ty, vidíš, to je nábožnosť. Desiatok dávam. Nie jak ona, jak on, jak ona a jak on. Ty si možno ešte lepšia než farizej. Každý siedmok dávaš Bohu. Každú nedelu idem do kostola. Nie jak ona, jak on. Každý siedmy deň v piatok sa postím. Nie jak ona, jak on.
Každý 7. deň dávam do zvončeka, nie ako ona, jak on. A myslíš si, aký si zbožný, aký si svätý. Si veľmi trápny, trápna, keď Bohu vyčítaš jednu sedminu, desatinu. Bohu nepatrí ani veľa, ani málo. Bohu patrí všetko. To si zapamätaj. Vidíte, jak to dneska je. Ja hovorím, my sme odchovanci starší, ja sa už počítam ku starším, som 60-tník. Prosím pekne, my sme poznačení komunizmom. Či chceme, či nechceme, no nás to lízlo, ten komunizmus. A vy mladí, či chcete, či ne, liberalizmom. To vás tiež tak lízne. Za komunizmu všetko zakazovali a zakazovali aj to dobre, preto krachli. A za liberalizmu všetko dovolujú a dovolujú aj to zle a preto krachnú tiež. Ja sa teším, keď už len to bude. Mladý sa dožijete, ja neviem, či sa dožijem, teším sa, že som sa dožil komunizmu, že krachnul. Každý izmus mal a bude mať cirkevný pohreb, to si zapamätajte. Každý izmus. Môžu sa naparovať, nafúkovať, jak chcú. Skade to ten farár môže vedieť? No Ježiš povedal, ty si Peter skala a na tejto skale postavím svoju cirkev a brány pekelné ju nepremôžu. Dopredu vieme. Všetky izmy budú mať cirkevný pohreb. Všetky. Všetky. Aj liberalizmus. Komunizmus mal cirkevný pohreb, čo tak sa naparovali a mysleli, že zničia cirkev. Zničili. Dioklecián v 4. storočí dal raziť mince, svoj obraz, nápis na, na pamiatku zničenia posledného kresťana. No keď sa opýtam, kto je Dioklecián, málo kto by vedel, že posledný císar, ktorý krvavo prenasledoval kresťanov. Málo kto by vedel. Školáci by vedeli. Dneska od Diokleciána nikto nezakopne. A jaký bol nafúkaný? Marx, Lenin, Napoleon, kto ešte? Všetky. Čo to všetko, keď som menoval? Jaké to všetko nafúkan? Kde sú dneska? Nie ich. No takisto aj liberalizmus. Vedeť ale správne rozlišovať, to je veľmi dôležité. Vedieť správne rozlišovať. Náš profesor Frankovský dogmatiky bol perfektný. On to povedal jak svätý Augustín. Nenávidím hriech, ale milujem hriešníka. Dávaj pozor. Nie, že ty s hriechom nenávidíš aj hriešníka. Nenávidím hriech, milujem hriešníka. Matka, ktorá ukúpe syna vo vaničke, bo spadol do blata. Ta nevylie syna do kanálu aj zo špinu. Syna dáme na osušku a špinu do kanála. Komunistu dáme na osušku a komunizmus do kanála. Liberála dáme na osušku a liberalizmus do kanála. Toto nám treba robiť. Toto sa učíme od Ježiša. V tom je múdrosť. Ježiš, milosrdný Ježiš, on, všemohúci Boh, má všetky atribúty. Atribúty to sú vlastnosti. On má naraz spravodlivosť aj milosrdenstvo. Komunisti chceli byť spravodlivejší než Ježiš, preto krachli. Prostitútku aj s hriechom, pif do basy. Alkoholika, narkomána, pif do basy. A liberáli chcú byť milosrdnejší než Ježiš, preto krachnú tiež. Prečo by nemohli tak žiť? Však nech tak žije, však oni môžu dvaja, muž a muž, žena a žena, však ako aj prostitútka, prečo by tak nemohli? Chcú byť milosrdnejší než Ježiš. Milosrdenstvo bez spravodlivosti je blbosť a blbosť je spravodlivosť bez milosrdenstva. Keď budeš chcieť byť len spravodlivý bez milosrdenstva, budeš nespravodlivý. A keď budeš chcieť byť len milosrdný, bez spravodlivosti, budeš nemilosrdný. Spravodlivosť v tom, že špína patrí do kanála a milosrdenstvo v tom, že hriešník patrí na osušku. Ježiš to urobil, keď tú cudzoložnicu chytili a obklúčili Ježiša a tí spravodliví muži s kameňami. Prichytili sme ju. Čo máme robiť? A už celí povedali, keď povie Ježiš, zabite ju, stráti povesť milosrdného a dostane sa do konfliktu s vrchnosťou, lebo zabíjať mohla len vrchnosť, tam sú Herodiáni, nabonzujú. A keď povie, nechajte ju tak,
má problém so zelotmi, zeloti ho zabijú, lebo porušuje Mojžišov zákon. Tešili sa, máme ťa v klepci. Ježiš nemohol doľava, doprava, dopredu, dozadu, zošiel k zemi a písal do piesku. Svätý Hieronym hovorí, ty vtedy a vtedy si bol s tou a s tou ženou. Naraz pustil kamene, zmizol. Zmazal, ty s tamto. Ty s tam. Naraz. Ty spravodlivý muž, ani jeden. Čo zrobil Ježiš? Cudzoložnicu na osušku. A čo zrobil s jej hriechom? Žena, choď a viac nehreš. Hriech do kanala. Spravodlivosť aj milosrdenstvo naraz. Naraz. Však od Ježiša sa to učíme. Naraz. Hriech vždycky do kanala a hriešníka vždycky na osušku. A Duch Svätý ti dá práve tú múdrosť, Duch Svätý, že ty toto rozoznáš. Však na čo nám je Duch Svätý? Na čo to je? No, predstav si, že máš dobrý zrak, všetko to, ale není svetlo. Na Duch Svätý je presne to svetlo. Zasvieti ti a ty povieš, ty do keľu, tak dlho som to hľadal a tuto je. Ty do keľu. Naraz zbadaš tie veci, ktoré si doteraz nevidel, počuješ tie veci, ktoré si doteraz nepočula a povieš, ty to je ono. To zariadi Duch Svätý. To zariadi Duch Svätý. Prosím, v dnešnom svete sa treba zorientovať, ako sa zorientujeme, ako, no povedzte, ako sa možno zorientovať. Hej, za komunizmu tma, to povedal jeden z biskupov, myslím, pán biskup Andrej, a za liberalizmu hmla. Zasvieti svetlom evanjelia, v tme to vidíš, ale zasvietiš hmle, čo teraz? Pomalšie a opatrnejšie, ale tiež dá sa. Vy mladí musíte ísť pomalšie a opatrnejšie, bo ste v liberalizme. Tam vás najviac napokúšajú, mladí. My sme boli v komunizme, v tme. Svetlo evanjelia, to je obrovský. Pozri, ak zasvietiš svetlom evanjelia na tento svet. Jak sa mám správať k Bohu? Pána Boha máme milovať z celého svojho srdca, z celé svoje mysle, z celé svoje duše, z celé svoje síly. Bohu nepatrí ani veľa, ani málo, Bohu patrí všetko. Jak sa máme správať k bližnému? Ako k sebe samému. Vidíš, zasvietiš svetlom evanjelia, jak sa mám ku nej správať? Jak ku nemu? Jak k sebe samému. Chcel by si, aby ťa on hováral? Nie, ta nehovárajú ani ty. Chcel by si, aby ťa okradol? Nie, nekradni ani ty. Chcel by si, aby ťa znasilnil? Nie, ta neznasilňuje ani ty. Vidíš? Tu máš. A ako sa máme správať k prírode? Dve krajnosti, dve chyby, ktorých sa dopúšťame. Ježiš hovorí, podmante si prírodu. Čo my robíme? Buď sa klaňame stromu, alebo vyrúbeme tak všetky stromy, jak po nás, keby žiadna generácia nemala byť. Jedno je chore, druhé chore. Ježiš nehovorí, zničte si prírodu, ale podmante si prírodu. A nehovorí, aby sme slúžili stromu, ale strom nech slúži nám. V Tatrách bolo taký penzión, bol tam, mali vyrezať strom. Tí, čo, keby ste videli, čo to tam prišlo, naroda, novinári, žeriav, bager, vykopali ten strom, zelený zatleskali, presadili ten strom. To, že on scipol za 2 mesiace, to nevadí. Presadili ten strom. Čo by urobil môj detko? Bol horár. Sedliacka múdrosť. Synu môj, chceš vyrúbať to ten strom? No ale sme v Tatranskom národnom parku. Vieš čo, vysať tu 100 stromčekov, z nich 50 sa ujme, máš na vlastné náklady, hej, tá vyrúbaj teraz ten strom. Aj tak sme získali na tom. Tak by zrobil detko. A nie caviky tam kolo toho. Kláňame sa stromu, alebo zničíme komplet les. Ježiš nepovedal, že zničte si prírodu, ale ani nekláňajte sa prírode. Bobri, vidíte, teraz chodím na katastrofa. Napúšťali bobroch, no tak kláňame sa bobrom pre istotu. Same bobre hrádze, ochranári, a teraz sa vzájomne idú, teraz ktorí ochranári budú silnejší? Čo ochraňujú bobroch alebo stromy? Bo bobre, keby toto zrobil človek, že zrúbe strom, tá ho závru. A bobor to kľudne zrúbe. Hej? Ale to by nebolo nič, keby to bolo desi v prírode, kde je chránená oblasť. Ale v bežnej, tam, kde majú ľudia luky, kde majú role, ja teraz pozerám, zaplavujú im role. Ľudia sa boja, kláňame sa bobrovi. On môže, on to zrobí a zaplavuje.
tak prosím, bobor nám neslúži, ale my slúžime bobrovi. Vidíš, kláňame sa bobrovi. No však, ako by povedal Pán Boh, no, svetlom evanjelia, nezničte si bobrov, nevykynošte, dajte to dakde do ochranného pásma a tu na bobrov predstade. Psa. No keď tu dačo povie na psa, tam možno z kabelku vonku vyfasujem od akoho. Hej. No ako, čo tu? 7.12. som išiel, som bol pri otcovi, kúkal som správy. V 2015, neviem v ktorom, ale 7.12. pred nepoškodeným srdcím Panny Márie, ja som si infarkt dostane, keď som kúkal na správy. V Belgicku schválili eutanáziu detí a prepol otec na správy a tam ukazovala taká žena, je toho psíka už niekoľko týždňov operácie zachránili, skoro zahynul toho psíka, joj, kolo toho psíka, psíka. Ja nahlas otcovi hovorím, otec, čo to hovoríš? To nie tebe, otec, to im. Deti treba zachraňovať a psa odstreliť. Joj, pardon. Na psíka eutanáziu. No tu máš tvoju rečou. A deti zachraňovať. To je svetlo evanjelium. Toto by urobili naši starí rodičia. Toto. Toto presne. Nekláňať sa psovi, tabletky, operácie a všetko toto. My sa kláňame psovi, bobrovi, stromu. Bez svetla evanjelia. Vidíš, čo to robíme? Viezol som vysokoškoláka, environmentalistu, aby sa mi nepolámal jazyk. Zastal som, išiel som s dievčatami mojimi stopár, zastavil som a tam kolo Strečna, tá cestierchovu, stopoval. Hovorím, zrobíme dobrý skutok, poďte, sadajte, debatujeme, čo to, enviro, no, toto študuje v Bratislave, hej. A ja sa ho pýtam, jak s medveďami? A diskusia o medveďoch. Ja som trikrát v živote stretol medveď, ani som nevedel, že tak dobre utekám, človeče. Mám dobre fofry. Hej. No a ja ho som sa pýtal, či medvede. Hej, on uznáva medveďov. No však v poriadku. On dokonca dáva medveďom prednosť pred ľuďmi. Spomalil som. Chlapče, počúvaj ma dobre. Keby som išiel podľa tej tvojej teórie, no tá nezastanem tebe, ale medveďovi. Čo to je, ako, prečo by som ťa mal zobrať? Podľa tvojej chore, na teoretika vždycky najlepšia praktická skúška. Tá daj mi tvojho medvedia z lesa, jeho odvezem dakde. Čo to ty to rozprávaš vôbec? Kláňame sa stromu, kláňame sa medveďovi, kláňame sa bobrovi. Komu ešte? Keď nezasvetíš svetlom evanjelia, hmle, doma goria tých ľudí načisto. A mladých ľudí? Mladých ľudí povedia, medveďa netreba odstreliť, joj, medveďa ne. O môj otec bol pred 3 týždňami v Hágoch, o tom išiel do Ľubovne, do nemocnice, včera ho priviezli z nemocnice. V Hágoch som išiel ku nemu takmer každý deň. Ja prídem do Hágov a to ti fajčiari, čo nejdete tam ďalej fajčiť? Pán farár, medveď tu bol, čo? Medvedica s 2 mladými. Hej, a to ti pacienti, však liečia sa na plúcia a fajčia, však, no... Fajčili tam a teraz hovorím, že bola tu žena a boli medvedica s 2 mladými a medvediatá na strom a tie deti hneď, jej medvediky. Šťastie, že tá žena bola ducha prítomná, nahádzala deti do auta. No tak dobre, keď je medveď v Bielovodskej doline, je v poriadku. Čo tam lezeš, keď sa bojíš medveďa? Ale keď je medveď pri dome, to není v poriadku. Keď by tu takto pustil psa po levoči, na primátor ho naháňa. Zaplati pokutu. A cvičený vlčak. A medveď je 10-krát silnejší, jak vlčak, není cvičený. A keď ide do kontajnera, to ako keby tvoj pes žral, skús mu zobrať kosti, keď on žere. A cudzí človek. No a medveď ide do kontajnera a decko pošleš vysypať smeti. No tak ako keď je medvedica dolu, poviem na plné pecky, by som ju odstrelil a koniec, skončeno. A darmo, že som farár. Napred sa nebudeme sa kláňať medvedici, keď ona je naučená na ľudí a na kontajneri, pif, a je po nej. Hotovo. Hotovo, je koniec. Normálne, tak ako nekláňame sa medveňovi, nekláňame sa bobrovi, nekláňame sa stromu, kláňame sa iba Bohu. Bohu patrí všetko, blížnemu. Nie všetko, čo pýta, ale všetko, čo mu osoží, bo keby som dával chlapcom, čo pýtajú, tak
lejt, vyskač, ako to tu máte, to, a pivovári celého Slovenska by nestačilo, keby som im dával to, čo pýtajú. Boh všetko, čo pýta, a ľudia ne všetko, čo pýtajú, všetko, čo potrebujú. Na príroda, podmante si zem. Podmante. Nech vám príroda slúži. Nezničte, ale ani nekláňajte sa prírode. Kláňať sa prírode je panteizmus. Kláňame sa prírode, to je blud. To je modloslužba. Panteizmus sa to volá. Kláňanie sa prírode. My sa nekláňame prírode. Príroda má slúžiť človeku rozumne, máš rozum a vôľu a spravuj si ten les rozumne, aby aj naše generácie mali potomkovia, aj bobrov zachovať, ale nie tam, kde majú ľudia role, aj medveďov, ale nie tam, kde majú príbytky, aj stromy, ale nie tam, kde majú domy, kde zavádza. Však ako normálne triezvo to povedať. Vidíte, keď dakto nemá baterku, čo robí bez baterky? A tá baterka, no to je Písmo sväté. To je Písmo sväté. Vidíš, to je to. Prišli ku nám Belgičania na začiatku, už vyše 26 rokov, čo v Žakovciach robím s týmito ľuďmi. Po úraze, keď som spadol z Gerlachu, odišiel som do seminára. Mal som šťastie, ohromné šťastie na biskupa. Vy, starší, poznáte otca biskupa Tondru. Pamätáte si, ho tu bol u vás kaplánom ešte, či farárom, už ja neviem, čo bol u vás. Aj kaplánom, asi aj farárom, nie? Tak, bolo dajak. Bol to statočný biskup a perfektný. Perfektný biskup. Perfektný. A ja, si predstavte, naivka, taký ťuďko, prídem do seminára, neviem, kde je sever. A kamarát mi hovorí, čo ti je, Maroš? Alca, môžem ti pomôcť? A chceš? Hej. No tak poď. A čo? Ideme sa modliť. Teraz večer? Mhm. A dokedy? Do rána. Čo? Ja sme sa modlili do rána. A ráno som zašiel za biskupom, hýbaj so mnou. Hovorím, pán biskup, predstavte si, ja pár dní v seminári. Pán biskup, nedali by ste mi faru? Biskup skoro spadol zo stoličky. Ja som vedel, že prasknem, ale ja som nevedel, že to sa nemá. Čo, ja som to vedel? Ja som nevedel nič. Ja som nekrútil sa tak, jak tí, čo boli z tej asistencie, oni tie veci vedeli, ale ja taký ťuďko idem za biskupom a tak priamo. A biskup skoro sa vyklbil z tej stoličky, kúkal na mňa, hovorí, jakú chceš faru, Maroš? Žakovce, tam je fara? Hej, on bol nový biskup, nevedel vtedy. Je tam fara, exkurendo, spravovaná z Vrbova. Ak ty to vieš, maloval som tam kostol. Čo? My sme malovali chudobné kostoly. Vyberali sme si chudobné kostoly, tí farári, čo nemali za čo zaplatiť, presne tie sme malovali, lebo sme robili zadarmo. Volali nás do Trnavy v tom čase a do Žakovec. Oj, poď, Maroš, ideme, zarobíme si. Nie, v Trnave majú peniazy. Ja si ich vážim tam, nech si zaplatia horolescov. My robíme zadarmo a ideme do chudobných farností. Tak som sa dostal do Žakovec. Netušil som, že tam budem farárom a vôbec som netušil, že budem farárom, človeče. To som ani nevedel. Ešte, ak ma tam pokúšali, spustil som sa z veže okolo hodín dolu, kamarát prišiel na okraj tej veže a tam som im tú pucovku, lebo im mraz to shodil, hovorím, my to zrobíme bez lešenia, kolo tých hodín, to ja zrobím, dobre, spustte ma tam. Spustili ma z hora. No a čo ja som vedel? Nevedel som, že budem farárom. A mne chlapci sa ma nepýtali, kamaráti, či chcem, či nechcem. Jednoducho sa rozhodli, že už som dosť dlho slobodný a mali by mi nájsť nejakú babu. No tak oni povedali, toto bude dobrá pre teba. A mňa sa nepýtali, či chcem, či nechcem, hej. No a teraz mi povedali, jak som visel na lane, opakuj po mne. Poviem, čo? Ja, berem si ťa, meno vám nepoviem, hej. Berem si ťa za manželku. Všetci sa smiali dolu tam. On je teraz tiež farárom. A on hovorí, dajte mu to podpísať, bo on to odvolá. Ona je dneska misionárka, je reholná sestra a ja som farár. No ale nás tam zosobašili na Žakovskej veži. Ja sa nepýtali nikto a keď som chcel prežiť, no tá som musel sa tam zosobašiť. Tak sme mali takú švandu. Nikto nevedel. Vidíte, jak to Pán Boh riadi, jak všetko, jak to ide. Mal som svoje plány, mal som svoje sny. To nie je zakázané snívať. Len je veľmi zle, keď sa ich držíš viac než Pána Boha. Vedieť sa pustiť. Každá šlachetná myšlienka, každá šlachetná túžba je od Boha. Neboj sa mať šlachetné túžby. Chcem mať dieťa, dceru, syna.
To je v poriadku. To je dobre. Chcem sa oženiť, chcem sa vydať, zasvetiť. V poriadku. Ale opýtaj sa, či to chce Boh. Môžeš mu povedať, že aké máš sny. A môžeš si spraviť to, čo farárovi Žakovskému, že všetkými vygumoval sny a otočil ma na druhú stranu. Môže to Boh spraviť? Áno. Prečo? No pretože ťa chce odskúšať. Či je naozaj na prvom mieste Boh. No a láska, naozajstná láska, musí bolieť. Bolí ťa tvoja láska? Neboli? Není naozajstná. Láska musí bolieť, hovorí matka Teresa. Mňa moja láska k Bohu, au, aj teraz. Čo väčšie, ja už som starý a som farár a ešte furt by som chcel dceru. Je toto možné? Keď idem na koni a v noci prídem tu z Levoče, o druhej, o tretej prídem na koni, prídem do Žakoviec, raz som prišiel až o 7 ráno, čo som zablúdil, dokrútil sa o 7 ráno v zime, raz som vlkov stretol, 6 vlkov, na čistinku som prišiel, zastal s kobylou, som si do keľu, čo teraz, my sa kúkali na seba. Raz, to neviem, čo ma naháňalo, ale myslím, že to bol medveď, som sa modlil, naraz dačo zrevalo, nešiel som pozrieť, čo to bolo. Kobila so mnou preskočila cez potok, ja som si láhnul na kobilu, uši prvá kozmická a druhá kozmická, keď tak sklopí, vieš, ak ide kobila? Ja som len tak, že by ma konár nedal dolu a tá oblúda za mnou, človeče, ale po druhej strane potoka. No len tak, jak dym som išiel, tak, však šeli, čo som si pozažíval, no idem ku Pani Márii, lebo kde mám ísť? Komu to mám povedať? Komu? Tak kedy nemôžem ani spolubratom kňazom? Prečo? Kto ma rozumie? Tak Japoncom, keby som vysvetloval. Hitting, ping, tuting, ming. A nehovorím, že pre kňazov. Pre hoci koho iného. Kto mi rozumie? Všetko hovorím Pani Márii. Ona všetkému rozumie. Jej poviem všetko. Komu mám povedať? Veď ja nemám komu povedať. Si manžel, povieš manželke. Manželka manželovi. A ja mám komu povedať? Kamarátom poviem, môj súrodencom, hovorím, ty obímeš ženu a dobíjaš baterky. Ja mám koho objať? Strom alebo kobylu? No o tom je kňazstvo. Vidíš? Láska, ktorá ťa nič nestojí, za nič nestojí. Ale keby som si mal vybrať kňazstvo, zaujímavé, znova by som si vybral kňazstvo. Aj keď mi žena chýba, áno, mne žena chýba, ja to nahlas hovorím, chýba. Keď ti chýba žena, keď ti chýba muž, znamená, že si len normálny človek. Keď ti chýba, keď mužovi chýba žena, tak keď mu nechýba žena, tak tam dačo nefunguje. Abo klame, abo musí priznať uchylku. Však, keď ti nechýba aspoň matka, musí ti chýbať žena. Ja si myslím, každému normálnemu mužovi chýba žena. No tak ja myslím, že my sme kňazi normálni muži. A my nešli preto za kňazov, že by nám žena nechýbala. Chýba, ale dali sme prednosť Bohu. Skús to. O tom je láska. Nejako vieš rozprávať o láske, ale koľko si ochotný, schopný obetovať pre lásku. No a to ťa bude boleť. To ťa bude boleť. Jak ten mladý zamilovaný povedal tej zamilovanej, kvôli tebe preplávem šíre more, kvôli tebe vyjdem na Mount Everest, kvôli tebe prejdem cez prales v noci a na konci, keď dneska večer nebude pršať, prídem za tebou. Jeden dáš nebol schopný. To ja, keď som bol zamilovaný, ale nikomu to nepovedzte. No vieš, ak som krútil na bicykli za to, hej, a v noci, a do dažďa som sa usmieval, dažď so snehom, a bez blatníka, tu vieš, čo som mal mokré až tu. Však, ale tak som išiel. No keď ideš k láske, toto dáva zmysel. Prišli ku nám po revolúcii Belgičania, však pán biskup mi podaroval faru, som ho spomínal, pán biskup Tondra, keď som mu povedal, dajte mi faru, ani som nedýchal. A on hovorí, jakú faru chceš v Žakovciach? Poď sadaj do auta. Ja som myslel, že zle počujem. Biskup farárovi nedá faru. A Bohoslovcovi, čo pár dní je v seminári, dal faru. Ja dneska vidím ty, no keby som ja presne vedel, čo sa patrí, čo nepatrí, keby som vedel všetky tie pravidlá, jak možno z asistencie, tak by som to nikdy nezrobil, bo to je blbosť pýtať biskupa ako bohoslovec.
A Boh využil aj moju blbosť. Hej. Všetko. A ja v naivite som pýtal, a on povede, sadaj do auta. A my máme školu teraz, máme, sadaj do auta. Povedz, že ja, ideš so mnou. Biskup sadol do MBčky, 105-ku bielu mal. Perfektné BMWčko, však. Skromný, perfektný biskup, špičkový biskup. Sadol do 105-ky, ja dozadu, ten bol slovec druhý dopredu. Keď ten farár videl, že biskup prišiel do Vrbova, vrbovský farár spravoval Žakovské, keď videl, že biskup šoferuje, tak čakali zo zadu, aspoň kardinál vystúpi. No, keď som vystúpil, ja taký sklamaný celý, že čo to je. A biskup doviezol, hovorí farárovi, poď s nami, ideme do Žakovec. A keď sme prišli na kopec a z kopca pozerali na tú starú faru, zalomená strecha, meter vody, otvorili sme patkanie myši, biskup odskočil, šikmo okna, narušená statika, hovorí, toto tu chceš, Marian, toto tu? Áno. Toto, na čo sa pozeráme tu z kopca? Áno, toto. Kúkal na mňa raz na toto štvorhviezdičkový hotel. Štyri hviezdičky bolo vidno cez toto. Hej. Hej, slnko, voda, vzduch, všetko. Hej, zalomené. A biskup prišiel a hovorí, vieš čo, ja ti nemôžem dať teraz peniaze. Po revolúcii, vieš, robíme kláštory, opravujeme kostoly. Nepýtam vás peniaze. A čo chceš odo mňa? Dajte mi požehnanie. Požehnanie, to ti môžem dať. Mohli by ste mi dať aj písomne? Poď sem, chlapče. Jak ti rozumieš požehnaniu? Prečítajte si prvý žalm. Čo? Čo tam je? Darí sa mu všetko, čo podniká. Je ako strom zasadený pri vode. Jeho liste je stále zelené. Prináša ovocie v pravý čas. Prečo? Má požehnanie Bože. Čo to je? Kráča s ním Boh. Pre našich bratov, neveriacich a sestry, kráča s ním láska. Ty človeče, to je super. Keď žehnáš, keď posielaš požehnanie, ty chceš, aby s tvojim synom, s dcerou išla láska. Ty však, to je super, to je fantázia, aby s ním išla láska. To je požehnanie Bože. Biskup sa zamyslel a dal mi. A keď mi je ťažko, tak čítam požehnanie. Ježišu, ty si to chcel. Biskup je hlavný sudca, hlavný liturg a zastupca Ježiša Krista v dieceze. Ak poslúcham biskupa okrem hriechu, určite plním Božiu voľu. Biskup to nemá také isté. Beda, keď je jedna z pýchy alebo z ješitnosti. Beda biskupovi. Ale ja požehnanie mám. Hej. No, biskup to chcel. Ježišu, ty to chceš. Veď ja si to čítam, jak neveriaci Tomáš. Hej, furt čítam. Hej. Ježiš to chce. No a potom prišiel sme do Žakoviec. Spali sme na vreciach. Vrecia sme našli na povale. Vrecami sme sa prikrývali. Vieš, aký perfektný, polopriepustný spací vak. Vreca. Však od pšenice také. Od zasmradené. Hej. Pili sme vodu zo studne, najprv sme žaby vychytali, mloky, potom sme hnačku hneď dostali. Potom sme si zvykli, Miklofrola si to zvyklo a tešili sme sa, keď prišla navšteva, tiež dostali hnačku. No a potom prišli Belgičania, mi kamarát hovorí, počúvaj, idú ku vám Belgičania. Belgičania? Ku nám? Si myslím, na mape, kde to Belgicko je, dokiaľu si myslím, kde to? Idú ku nám. Chlapci, máme prúser. Boli, jaký farár? Veď nemáme poriadny záchod. Postavíme, dobrý nápad, z nových desek sme zrobili novú latrínu, bo naša bola stará, taká už, hej. No a teraz si predstavte, že sme postavili a tam chlapci dali nápis na dosku, napísali devizovi, hej. Splachovatko pribili také, hej, na klinec a prišla taká Belgičanka, mladá, potiahla za to, to otrhlo, vyšla von, hovorí, že čo je? Hovoríme, neviem, to fungovalo, fungovalo. Ona celá vyplašená, nevedela, čo má robiť, hej. Belgičanky, také tenučké, také, fitness sme ich volali. A oni, Marian, ale my chceme normálne robiť, zarovno s vami, s mužmi. Kúkam na ňu, si myslím, či dobre vidím. Taká tenká, jak krampač, hej, krampač, dal som jej do ruky krampač. Hovorím, to dobre. Na teoretika vždycky praktická skúška. Keby som sa ja hádal s tými babami, prehrám. Dobre, dievčatá, dobre, kopeme kanál. Jasne, rovnocene s mužmi. Chlapci, krampač, lopata, 3 metre, krampač, lopata, 3 metre. Dievčatá, po francúzsky rozprávali, s'il vous plaît, nech sa páči. 3 metre, tak sa páči. Do obeda boli preliečené z emancipácie.
To ste mali vidieť. Krvavé mozole, takto mali tu na vreckovky. A my všetci chlapi sme kúkali cez okno, cez zaclonu na tie Belgičanky. Taká tenká fitnesska, taká tenká. Nohy do X. Jazyk som myslel, že odhryzne. Tak robila so zvukom. Hej. A sme nevedeli čo. A s tým nevedeli sme, či ona kýve s krampačom, či krampač s ňou. Nehali sme ju tak. Netrebalo žiadnu prednášku o emancipácii. Pochopili to tak dobre, že to v Bruseli za mňa vysvetlili. Hej, prosím. A naraz prišli na obed. A hovorím, lapre midi, po obede, ideme travaj, ideme robiť. A, no, Marian, sme fatigé, unavené. Nie, treba kanál dokopať. A sme rovnocení. A fatigé. Aha, to nechajte na nás. Vďačne to nechali na mužov. Vďačne. Ženy, toto nechajte na mužov. Normálny muž toto nežiada od ženy. Najkrajšie na žene je ženskosť. Zostaň ženou. Netreba ti ísť do kanála kopať. Nemusíš do blata, v daždi, keď sme išli z krúž a žeriav zakvačený a dáš so snehom a teraz sa zakvačila tá reťazka. Hovorím, do keľu, čo teraz? Musí takto zojsť. Hovorím, ja pôjdem. Farar, ja pôjdem. Povedal som, ja pôjdem. Farar, povedal som. Keď da koho prisype, jak by som žil ďalej. Vieš, čo som išiel, odkvačil, tak reťazku, pozeral do hore, modlil sa po tvoju ochranu, vybehol som na 4-5 štebliko a pff, hlina sa zrutila dolu. Toľko som mal a bol by ma zasypala hlina. Poslal by som tam ženu? No tak som chrápuň. Neposlal. Buď rada, že si žena. Normálny muž ťa tam nepošle. Prečo? Lebo ťa má rád a si ťa chráni. To je normálny muž. A nie streščené feministky. Oh, zvláštna odroda liberalizmu, feminizmus. Zvláštna odroda. Katastrofa. Katastrofa. My tým mužom ukážeme. V Prahe na tribúne skáču, ale muži im tribúnu postavia. Jakú dubosť. Neboj sa byť ženou. Ostaň ženou. Najkrajšie na žene je ženskosť. Neboj sa byť ženou. Hneď po Bohu nejde pápež, biskup a ty menej nejaký farár. A ešte z najmenšej dediny. Hneď po Bohu ide žena, Panna Mária. Neboj sa, hneď po Bohu ide žena. Neboj sa byť žena. No a čo, že si dvakrát, trikrát slabšia jak muž? No a čo? Že chvíľu plačeš, chvíľu sa smeješ. No a čo? To nám leze na nervy, bo nevieš teraz, či plače, či sa smeje, naraz obi dva, ale zároveň to nás priťahuje, lebo to je ženskosť. No to je tak. Mne jeden lekár povedal, kamarát Maroš, ty najväčšiu chybu robíš jakú? Hovorí, najväčšiu, že sa snaží ženu pochopiť. To sa povedal, ja kúkam na ňo, čo? Á, Maroš, hej. No tak asi neviem to tak pochopiť, to by som musel byť žena, keby som vedel správne tú ženu. Ja až keď som začal spovedať, až vtedy si myslím, je to možné? Tak ženy rozmýšľajú, je toto možné? Si myslím, to skade privezli, jaký dovoz? Pozerám, ženy celkom čosi iného, ale povedzme to krásneho. Nebojte sa byť ženami. Nebojte sa byť ženami. Najkrajšie na žene je ženskosť. Orech, keď vyhneš, vyhodíš do luftu, furt spadne na škrupinku. To tvrdšie, to odolnejšie, to je muž. Ty si to jadro. Jemnejšie, krajšie, dôležitejšie pre život, zraniteľnejšie. Neboj sa byť žena. Odmietaš byť ženou? To je katastrofa. Feministky, škrupinku dolu. Prvý drost a je po orechu. Neučte, dievčatá, feminizmu. Fuj, škaredé. Feminizmus, katastrofa. Boh stvoril muža na to, aby bol hlavou, jednoznačne. A žena, aby bola srdcom, jednoznačne. Muž a žena sú rovnocenní partneri v manželstve, rovnocenní čo do dôstojnosti a čo do funkcie. Muž hlava a žena srdce. Ne krk, že krútim s tou hlavou, kde chcem. To aj vyzerá v tej rodine tak, že krúti s tou hlavou, kde chce. Keď chceš mať požehnanie, ty si vyberáš muža. Ja ti nevyberám muža. Povedz tomu Ferovi a Jožovi by som sa nevedel, nechcela podriadiť. Na kto ti káže Joža alebo Fera si vzať? Tak, jak ja sa musím podriadiť biskupovi,
No tak ty mužovi, vtedy je to správne. Tam budeš mať požehnanie. No a keď muž týra, alebo no keď sa správa jak puberťak, no tak získaš dve funkcie. Jaké? Nielen úlohu manželky, ale úlohu matky. Kedy môže byť žena nad mužom? No keď je matka nad synom. To je v poriadku. Keď sa správa jak puberťak, no tak tá žena chytne dve role. Ako úloha matky a ako úloha manželky. Dokedy? Kým sa on neskloní? Pred kým? Pred farárom, pred ženou, pred Bohom. Keď je pijak, gambler, no tak tá žena to chytne ako matka do ruky, vtedy je to v poriadku. Vtedy je to v poriadku, to je dobré, vtedy je žena nad mužom. Ale potom, keď on sa vráti, prestane piť, gamblerovať, pekne sa zaradím naspäť. Však a idem ten spôsob života. Prišli tie Belgičanky, spomínal som to, zavolali ma do Belgicka, keď som bol prvý brat v Bruseli, 6 prúdovka, veďže u nás v Požakovciach krávy, kozy, slepky a tam 6 prúdovka, nevedel som, kde odskočiť. Tak sa smiali, no ja som, no to, hej. A teraz v noci sme šli po Bruseli a oni ukazovali, švandu si robili so mňa. Videli tie červené srdiečka, to ja som vtedy nevedel, čo to je, to sa svieti. Či ideme tam, a to, devčatá. Napísali mi, plakali, keď odchádzali, šikovné mladé devčatá, vysokoškoláčky. Marian, u teba sme našli to, čo sme dávno stratili. Čo to je? Zmysel života. A v čom ho vidíte? Od teba sme sa naučili žiť pre iných v láske. No to je téma dnešného dňa. Na to ste ma zavolali. Na to ste ma zavolali. Jaký je zmysel? No, žiť pre iných, pre Ježiša v láske. Maturujeme z jediného predmetu. Z ktorého? Z lásky. A len dve známky. Zmaturoval, nedaj Bože, nezmaturoval. Celý náš život je maturita z jediného predmetu. Celý náš život. Maturita z lásky. Maturita z lásky. To je zmysel života. To je zmysel života. Iné, to je nič. To je nič. To je katastrofa, keď mladí vy dneska prišli za mnou z Popradu. Mladé ženy majú deti. Pán farár, pozrite, také psychologičky tu chodia. Čo skade? Študovali v Dánsku, tam kúkajte, ukážte tú psychologiu. To, kúpte mi tú psychológiu. Čoče, 50 eur som za ňu dal. Ale len preto, aby som vedel poučiť druhých ľudí. Katastrofa, čo to učia. A ženy, ešte aj veriace, jak šalení tam za ňu, certifikát. A na čo certifikát? Skorej do roboty zoberú. Vieš, čo učia? Vieš, čo učia tie psychologičky? Deti netreba trestať. Ešte raz. Deti v škole sa nesmú namáhať, nesmú sa spotiť. Nesmete nič prikazovať, zakazovať, nariadzovať. Čo to je? Nesmú sa spotiť a nesmú sa namáhať, práve si vyradil telocvik. A deti počítačové a mobilové, keď nemá už nesmú sa namáhať, no tak telocvik si vyradí, tak budú z nich chorí ľudia. Nesmie sa nič zakazovať, prikazovať, nariadzovať. Vážne? Práve si vyradil detské dopravné ihrisko. Vieš, čo to je? Oni nielen zdravie kradnú našim deťom aj život. Syna učíš na červenú stať, kamaráde, a budeš stať, aj keď ti flinknem jedno, ale budeš živý. A nie, že dieťaťu nezakazovať, prikazovať. Bez svetla evanjelia chore teórie vymýšľajú. Chore. Keď, tak jasne, na červenú stať, hej, to musí mu zakázať, prikázať. Hovorí učiteľka mamičke. Vy ste si nevšimli, mamička, ale vaša dcerka prišla vo vašich topánkach, tretiačka, do školy. Nie. Ona je silná osobnosť. Ona si to vybrala. Páni moji, deti netreba trestať. Papeža napadli. Papež, opýtaj sa ho, otec, svätý otče, môžem malému tak pricapnúť, keď... Samozrejme. Čo to povedal papež? Veď toho malého boli 10-ročného chlapca. A papež povedal, o 10 rokov to bude boleť matku, keď on je v kúri jednu. Púv jej, hej? A dneska dá matka trest, nepôjdeš deň vonku, synovi, a za 10 rokov, na 10 rokov do basy, nepôjdeš nikde von. No tak ja, čo to hovoríte?
úloha otcovia, na vás sa obracam, matky, ženy, dve funkcie základné. Podstata materstva, rodiť a kojiť. Tu ste nenahraditeľné. Nedá sa žena nahradiť. Poviem, ja chcem kojiť, no tak chceť môžem. Chcem rodiť, no tak chceť môžem. Muž a žena sa nepretekajú, doplňajú. Rodiť a kojiť, to je podstata materstva. Žena nebude šťastná, kým nebude matka. Dobre počujete, všetky ženy. Ani jedna žena nebude šťastná. Buď to ako duchovná matka, buď to ako telesná matka, rodím deti v manželstve, alebo sa nevydám, ani nezasvetím, ale pomáham pri starých, chorých, opustených alebo pri deťoch. Teda matka, rovnocenné materstvo je to tretie. Jedno z tých troch, dievča zlaté, je tvoje. Ktoré to ja neviem? Pýtaj sa Ježiša. Jedno z tých troch je tvoje. To je zriadený spôsob života, zriadený v súlade s Bohom. Boh ti dal dary pre materstvo. Ty máš nájsť, ktoré to je. V modlitbe sa konečne začni pýtať Ježišu, ktorý druh materstva je môj? Ktorý? Ak si nevybereš zriadené, ide katastrofa, nezriadené. Čo je to nezriadené? Boh ti dal ten dar materstva, no tak vieš, čo tu budeš robiť? Mačky, psi, škrečky, ja prídem vo Frankfurte, kúkam, ňu, kúkam a psa vyťahla z kočíka, si myslím, páni, ňu. Mačky, škrečky, hej, psi, kaktusy, fikusy, filadendrony. No to tam odbočíš, akože, bo žena má v sebe tú materstvo, chce sa starať. A nevybereš z tých troch, čo je zriadené, bude nezriadené. Jedno z tých troch je tvoje. Žena nebude šťastná, kým nebude matka. Nebude. Môžeš robiť, čo chceš. Nebude šťastná. Štiplavo, ale pravdivo ti hovorím. Muž? Tri má také základné. Chlapci, aby si to zapamätali moji, tak som im to dal do skrátky. Čo má taký muž robiť? Otec. www.sk. Viesť, vyučovať, vychovať, bodka, správny kresťan. Prosím. Jak ty máš viesť, keď si zaslepený? S čím? Dve veci zaslepujú mužov. Pícha, mužská pícha, tak sa nosí, alebo žiadostivosť. Abo obidva. No teraz, čo mám robiť? Čo mám pomforovať, keď ja som už taký, viete, ja s tými ženami, ja to tak ženy, viete, ako to ja tak na tie ženy, ja to krútiš, krútiš. Aha, žiadostivosť sa zaslepuje, rozumiem. To viete, pomforovať, ja tak... Nefňukaj, prosím ťa. Môj otec by povedal, neopúšťaj sa, ja krásky chvost. Joj, ľutujte ma, ľutujte ma, ja som chuďatko. No tak ako dobre, máš takú slabosť, opravný prostriedok, sveta spoveď. A nekruť kolo toho, povedz, áno, srešil som, môj Bože, s nejakou ženou, možno túžby, pohľady, reči, skutky, alkohol, drogy, alebo ja neviem čo, ale gambler to, ale povedz to rovno, jak chlap, a nekruť. Ja som už tak, nekruť, máš opravný prostriedok. A vieš, čo povie syn? Môj tato bol slaboch. Ale chcem byť, jak môj tato. Je perfektný chlap. Budeš dobre viesť, aj keď si slaboch. Prečo? Lebo sa dobre spovedaš. A Boh ti vždycky očistí duchovný zrak a ty správne rozhodneš. A z prusera raz hriešníka nenormálny sympatiak. Nenormálny. Prečo? Priznáva furt vinu a Boh mu vždy očistí ten zrak. Očistí mu srdce. A z toho pruserára sympaťak, a keď ty sa rozhodneš v ochote, chcem byť dobrým otcom a stále mu to budeš hovoriť, stane sa zo slabocha svetec. Neboj sa toho slova. Neboj sa. Vidíš? A budeš dobre viesť. Vyučovať. Od Marii sa nauč múdrosti muž. Nauč svojho syna, dceru žiť fiat. Nech to vidí na otcovi. Otec musí v rodine povedať, nech sa stane, ak chce Boh. Áno, Pán Boh to tak chce. Synu, kľud, ukľudni sa. Žena, ukľudni sa. To Boh tak chce. Boh si to tak praje. Netak dávno som mal úraz, padol som z koňa. Som šiel do Levoče, medzi Levočou a Žakovcami. Odštepilo sa mi z chrbtice. Zostal som ležať medzi Žakovcami a Levočou. Vieš, aká bolesť? Jak som vyletel do luftu, asi had tam bol, neviem, nechápem, stokrát som spadol z koňa, raz ja, raz kobila, raz obidvaja, z oka do oka sme si pozerali na ľadovici, tak sme ležali, kto prvý sa zdvihne, kobila sa na mňa usmievala, ja na ňu,
No a tak všelijak do tunela takého som spadol, panečku, dolu medzo 5 metrovou tyčovečele, modré nebo som videl, černú kobylu, zase kopita, zase zelenú trávu a to všelijak, vieš, jak som letel trískom, kobila dostihla ide 80-90. Vieš, jak som letel dolu? To som len zmizol spod medzo. Vyšiel som z toho, ale tak, jak som spadol, vtedy to vyhodilo a iba z luftu som videl naraz dolu, Sim, dokeľu, ja som rybičku dozadu išiel, ešte zadok som videl od kobily. No, mama ma učila, niekedy si nebezpečne, tak Matke Bože. Matka Bože, Maria, prosím. A jak zakričal som Maria, nahlas, kobila počula, môže dosvedčiť. Počula to. Ja dozadu, buf, a naraz ma seklo. Ty vieš, aká bolesť? To som ešte nezažil. Strpli mi nohy od pasa dolu a bolesť. Ale ohromná bolesť. Prvé ma napadlo, budeš na vozičku. Budeš na vozičku. A verce mi, neverce, ale ja som povedal fiat. Jak ty chceš, môj Bože? Dobrá, budem na vozičku, ale jak pri tej mojej blbej povahe, jak to ja budem na vozičku? A čo bude s mojimi ľuďmi? Ale jak to ty hovoríš, Bože, fiat. Keď povieš Bohu fiat, bolesť nezmizne, ani sa nevysvetlí, ale budeš mať ohromný pokoj v duši. Skade to ten farár vie? Číta z knižky, ktorá sa volá Život. Ja som v tú ráno zostal úplne spokojný, nebezbolestný, slzy v očiach, ale v pokojne som zostal ležať v tráve, jak na Floride. Hej, no, v pohode. No a teraz myslím, čo teraz? Nemám mobil, teraz čo? Kobila tak 20-30 metrov odo mňa. Myslím, páličku, čo teraz? Doplázil som sa ku kobile. Doplázil, schytil som za ľavú nohu, z trmenia som sa chytil, kobila erdžala, ja som hýkal, ja pív do sedla, hore. A do Žakoviec na koni. To by som nikomu neodporúčal. Čo krok? Tak. 6 týždňov som ležal, 6 týždňov. Som ležal v posteli 6 týždňov a moje dievčatá zasvetené hovorí, hanbil som sa, neteraz čo mám povedať? Na vecko som sa hanbil ísť. Ale som nevládal. No a babi som nevolal, som sa hanbil. Tam o palici človeče, prepáčte sa výraz, ja do umývadla len po stojačky tak dejak. Babi, čo taký smrad? Ja neviem. Že... to... A o tom mi utierali zádu, hej, ja už som sa oblekal. Hej, no, hanba, nehanba. Po 6 týždňoch hovorí, farár, čo nejdeš na rentgen? Hovorí, má, nie. Prečo nejdeš? Videli ste už Vinetu a na rentgene? Po 6 týždňoch hovorím, osedlajte kobilu. Nejdeš, farár? Dole v oče. Na koni? Nie, na kobile. Ja, farár, na jaké kobile? Na tej istej. Čo? Nebola chyba v kobile. A v kom? Vo mne. A čo? To je moja vec. To viem ja a Boh. Ježiš rozpráva takou rečou, aké ty rozumieš. Ja som musel gruchnúť z gerlachu, aby som pochopil, čo odo mňa chce Boh. Potom som gruchnul z koňa a vrúcne som mal vzťah k Panny Márii, ale nenormálne ma to pritiahlo k Fatimskej Panny Márii. Druhý raz o rok na to sme taký hranol dávali, hej chlapi, však poriadne dole, tu poďme. Ja keď som po 6 týždňoch sa vynoril z lesa a videl som Mariánsku horu, Pannu Máriu, mne tak slzy išli do očí. Ja som sa tak tešil, že si, môj Bože, ja ďakujem, ja keď som hore prišiel, ale sestričky boli reálne, hoci kedy sú tam, da kedy aj nesú, neviem, kde sú, nejdem, nechcem obťažovať, hej, ale da kedy sestričkám hovorím, sestričky, podržite mi koňa? A nehryzie? Nie, iba ženy. Joj, pán farár. Podržia koňa tak na diaľku. Ide sa povodliť k Panny Márii o 8:30, náspäť už si chrávo bolo a tma. O, jak pôjdete náspäť? Jak som prišiel? Však bude tma, už je tma. Hej. A to vám stačí tak krátko, Panny Márii, stačí. Keď takoho miluješ, nešiel by si aj 100 kilometrov, aj 200. Keby som vedel, že keď som bol zamilovaný, že moje dievča budú v sanitke viesť a 100 kilometrov mi treba ísť po tme, utekal by som 100 kilometrov, len tak by som je zamával. A idem nazad. Prečo? No lebo láska. To stačí. Však. A čo ste povedali Panny Márii? Chcete vedieť, sestrička? Že ju mám rád a že ju potrebujem. Iba toľko? To je iba zamilovaný, zamilovaný, keď poviem, mám ťa rád, potrebujem ťa. Čo môže viac povedať? Však povedal všetko, len to zopakovať. Však o tej Panny Márii, čiže chodím takto dole v oče, veľmi rád tu chodím.
No, ešte sa vrátim k tým otcom. www.sk. Viesť, vyučovať, múdrosti, fiat, povedať Bohu fiat, bolesť neprestane, ani nezmizne, ale, prosím pekne, budeš mať pokoj duši. Skade to ten farár vie? Prežil to. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. No a potom, o rok na to, ten hranol praskol mi tu kríže a ja... A ešte horšia bolesť. 4 dní, 4 noci som ležal. 4 dní, len také kraťasy som mal, trenky a didasky. Nemol som ani plachtu na seba, taká bolesť. Spotený, mokrý, ani som nič nejedol, som pil na vecko, to sám som sa dajak na paliciach. Hej, dajako si som zašiel. A dievčata, však farár treba... Nie, ja nejdem, do nemocí nejdem. Po 4 dňoch zaspal som od únavy a prebral som sa od bolesti, jak smerovka. Teraz som nevedel, čo je realita, čo je to. Nemal som žiadne zjavenie, ale mal som nádherný sen. Krásny. Keď som bol mladý, raz som mal o Panny Márii taký krásny sen, že keď som sa zobudil, rýchlo som zavrel oči. Prečo? Chcel som, aby pokračoval. Keď len z polovice je pravdivý, tak Panna Mária veľmi krásna a perfektná. Vždy, keď niečo o Panny Márii rozpráva, tak to vždy zbystrím sluch a počúvam. Vždy. Je špičková Panna Mária. Čím som starší, tým vrúcnejší vzťah mám Matke Božej. Pred chvíľou som bol u tej zomierajúcej a povedal som jej, pozdravte Pannu Máriu. Od farára zo Žakovec. Prikývla mi. Hej, už každú chvíľku ide zomreť. Preto som otočil auto. Však. Čiže koľkokrát som ju už dal pozdraviť. No a prosím, o rok na to, keď som mal a potom prišla, ja som mal ten sen a nehovorím, že zjavenie. Videl som Pannu Máriu v sne, v bielom, celá v bielom a červené srdce tu s trňovou korunou a sa usmieva na mňa. A ja v tom sne hovorím, Mária, ja mám také bolesti a ty sa smeješ. Tak som jej povedal. Hej, čo mám robiť? Ty sa mňa pýtaš? Koho sa mám popýtať? Matka Božia, koho keď ne teba? Koho sa ja mám ako farár opýtať? Teba sa pýtam. A Panna Mária mi v tom sne hovorí, rob to, čo kážeš ľuďom. A ja hovorím, čo kážem ľuďom? A Panna Mária sa smiala, čo kážem ľuďom? A hneď som sa zobudil, zasvietené som mal v izbe, spotený, mokrý od bolesti. Nad postelou mám milosrdný Ježiš a tam je Panna Mária hneď vedľa neho a potichu poviem, ale nikomu nepovedzte, pod ňou vinetu. Je tam na koni. Pod ňou, už není vedľa, pod ňou. Hej, to už len na mladosti spomínam. No a prosím pekne, Panna Mária, tá sa smeje. Ona sa smiala, no a hovorím, čo to ja kážem ľuďom? A potom rozmýšľam, aha, Ježiš neprišiel bolesť vysvetliť, on neprišiel ani odstrániť, on jej prišiel dať zmysel. Toto kážem ľuďom. Aký zmysel? Premeňaj bolesť na lásku. Tam, kde je bolesť, príde láska, tam, kde je láska, príde bolesť. Dvojičky. Tam, kde je pícha, príde hlúposť a tam, kde je hlúposť, príde pícha. To sú tiež dvojičky. Bolesť a láska tu na zemi. Dve sestry, dvojičky. Však, jak sa premenia bolesť na lásku? Matky nám to povedia najlepšie. Obetujem za syna, obetujem za muža, za otca, za brata, za sestru, za dceru. A ja do rána ešte aj za pani starostku. Za všetkých. Keď začneš premeniať bolesť na lásku, poviem ti, čo sa stane. Čítam z knižky, ktorá sa volá Život. Budeš mať obrovskú radosť v duši. Skade to ten farár vie? Prežil to. Bolesť nezmizne. A môžeš mať s bolesťou radosť? Áno. Predstav si, že ideš so zamilovaným dievčaťom, máš ju rád, aj ona ťa má rada, ona má zlomenú nohu, aj ty. A ty ešte pomáhaš, zo zlomenou nohu boli ťa to, ale z blata je pomáhaš von. Bolesť máš obrovskú a predstav sa tešíš, že pomáhaš láske. Vidíš? Môže byť aj bolesť, aj láska. Vidíš? Dá sa? Mhm. A naopak, ešte väčšiu bolesť, lebo ty ju ťaháš. Hej, čiže zaťažuješ tú nohu. A máš predsa radosť a robíš to. To je premeniať bolesť na lásku. Kde máme kríž, tam vidíte. To je učiteľ, ktorý premenil bolesť na lásku. Tam, na kríži. Tam si mal vysieť ty, tam si mala vysieť ty, tam som mal vysieť ja. Premenenia bolesť na lásku.
Však toto treba robiť. Premeniať bolesť na lásku. Vyučovať svojho syna, dceru k múdrosti, k najväčšej, podľa vzoru Panny Márie, hovoriť Bohu fiat. Povedať Bohu fiat v Nazarete Panny Márii bolo pomerne ľahko, aj keď komplikovane ľahko, ale povedať Bohu fiat pod krížom, sedem bolestnej, ktorá drží syna, povedz bolesti fiat. Skús to. Ty si to skúsil, farár? Áno. Je to veľmi ťažké. Ale budeš mať radosť. A o štvrtej nad ránom prišla po mňa sanitka a nafúkli balón, či čo to taký stroj ma chytil, tak dvihol a do Nitry, do nemocnice. A ja s Ježišom vyjednávam, jak furt. Ježišu, pridaj mi ešte 5-krát väčšiu bolesť, prosím, len nech ma nemusia prebalovať, bo sa hanbím. Povedal si mi fiat? Povedal. Sťahuješ to naspäť? Nesťahujem, ale... Jaké ale? Sťahuješ či ne? Fiat, nech sa... Dve sestričky boli. Vieš, jak som sa hanbil? Zlaté boli. Ale ja som sa hanbil. Juj. Dobre, že som to skúsil. Ja teraz rozumiem starým a chorým ľuďom. Ty im ešte nerozumieš. Ja áno. Skús, nech ťa zoblekajú cudzí ľudia. Nech ťa prebalujú. Skúsi to. Ja to viem, čo to je. Ja viem, prečo sa ľudia boja ísť do nemocnice. Boja sa bolesti a poníženia. Skade to ten farár vie? Prežil to. No tak nesťažuj to tým ľuďom v nemocnici, prosím ťa. Nerob sa taký frajer, že len tak prebaluješ hoci koho, len tak. Poď, teba budeme tak len tak prebalovať. Zachovaj trošku intimitu, keď sa dá. Skrýz, daj plentu, urob, dačo. Tak chráň dôstojnosť, chráň intimitu. Lebo môžeš zraňovať hnusne. Hnusne môže zraňovať. Pán Ježiš, Valtorta, ale Katarína Emerichová hovorí, keď ho nesli od, viedli od Herodesa k Pilátovi, dali, bol nahý, do náha ho dali, mal ten plášť červený, on si pričúpol. Prečo? Aby skryl svoju nahotu. Keď ho išli bičovať, boli tam aj ženy, ktoré ho mali radi. Boli tam aj také prostitútky, ktorí mali posmech, vyzliekli ho do náha. A ženy, ktoré on mal rád, aj Panna Mária. A vlastne Panna Mária, či ho zraňovala? Áno, on hovorí, keby aspoň moja matka sa nedívala, v tú ránu Panna Mária odpadla. Vidíš, aj ženy, ktoré ho mali rádi, ho zraňovali. Tak čo sa ty taký robíš, taká robíš, že? Tak nezraňuj. Keď môžeš, zachovaj tú intimitu, chráň. Chráň, rob to, tak chráň, tak čo sa dá urobiť. Pán arcibiskup Oros mi hovoril túto skúsenosť. Marian, ja som bol v klinickej smrti. Bol som v Litmanovej, tam sme sa stretli, sme mali svetú omšu spolu. A hovorí, čuduješ sa, že som tu ja, čo? Tu veľmi biskupy nechodia. Hovorí, no čudujem sa. A hovorí, poviem ti, čo som zažil. Zažil som klinickú smrť, neviem ti, v 2006-2007. A vieš čo? Ja som išiel už cez ten tunel a naraz už som videl tých ľudí toho druhého sveta a ja hovorím, ja som arcibiskup. A oni nič. Som biskup, kňaz, nič. Tak si myslím, čo teraz? A vieš, čo som videl, Marian? Čo? Naraz som videl, nie že hriechy, si myslím, teraz pôjdu moje hriechy. Ja som videl, keď som bol mladý študent a bol som v Nitre a vedli jedného chlapca z operačky. Úplne nahý bol a mňa som mal také nutkanie, prikry ho kabátom. A nezrobil som to. Presne toto som videl. Marian, sú aj hriechy zo zanedbania dobrého. Nielen to, čo si neurobil zle, ale či si urobil dobre, keď si mal. Hovorí, toto som videl. A teraz veľmi dobre viem, že aj hriechy zo zanedbania... To hovoril pán arcibiskup Oros. Mne osobne to hovoril. Mne to hovoril. Hej, prosím, chrán tú intimitu, chrán toho človeka. Ja keď idem spovedať, mal som niekoľko rokov na starosti nemocnicu, najprv nikto nechcel, potom sa rozšírilo... Ja vôbec v nemocnici v živote som nevzal ani korunu, ani cent. Nikdy. Nikdy. Preto zomrela babka a povedali, že prečo ste ma nezavolali? Ona nemala 50 korun pre farára. A kedy som ja zobral v nemocnici? Od nikoho som nevzal. Rozchýlilo sa, že neberem vôbec peniaze, idem do nemocnice a keď spovedám, keď videli, jak spovedám, tak naraz všetci chceli ku mne. Jak? Chytnem za ruku, prikryjem perinou a ja hovorím hriechy. A keď poviem, krádol som, ja on stlačí, znamená áno. Hej, hrešil som, stlačí ruku. Stlačí, nestlačí a ja rozprávam hriechy a pod perinou mi stlača, nestlača ruku. A poviem, a ja chcem na spoveď, a ja.
Hej, a v izbe nemôžem tých pacientov dať von, ale chránim ich intimitu. Chránim duchovnú a keď si zdravoťak, lekár, lekárka, chráň aj telesnú intimitu. Lebo môžeš prebalovať, môžeš umývať, môžeš ošetrovať, ale nemáš právo zraňovať. Však nedá sa tak umývať, no tak musím normálne umyť, nie? Nedá sa tak zašívať alebo ošetrovať, tak musíš, ale nezraňuj, prosím ťa. Urob tak, aký by si urobil otcovi, matke, bratovi, sestre. Však toto. Viesť, vyučovať a vychovávať. Povedal som to netak dávno. Prototyp otca, ideálneho otca, nebeský otec. Boh je spravodlivý sudca, ktorých dobrých odmenuje a zlých. No tak, jaké feministky tam, že netrestať a psychologičky. Pozrite, oni prídu zo západu, Holandsku, Dánsku, tam naštudujú dačo a choré teórie tu naprednášajú. A ja sa vás pýtam, skade máme drogy, keď dnes tam ade? Skade máme potraty, eutanázie, rozvody, sebevraždy? Takú psychológiu si nechajte na západe. Dajte nám dobrú psychológiu, tu sa príďte naučiť. A nie, že toto nám vynosíte sem, zo západu. Presne zo západu máme tie rozvoj, všetko stamade ide, toto zlo, a oni nás prídu vyučovať. Nebojte sa, odvážne povedať, toto si nechajte. Máme svoje výrobky, máme svoju brinzu, tak hrdo hovoria v televízore. Máme svoju pôdu, konečne ste na to prišli, les. Netreba pôdu predať, prečo? No kúpi západňar a premení na pasienky vodu, no a potom 5-krát drahší chleba ti predá zo západu. Alebo predá to zase, jak predali v tom to US Steel, no predajú hoci komu. Predajú komu chcú. Koho tu chcú na Slovensko, predajú mu tú pôdu. No tak a čo? On to kúpi a predá. Však máme svoje výrobky, máme svoj les, pôdu, výborne. Nechajme si aj svoju kultúru, náboženstvo a psychológiu. To je ono. Nechajme si to. Keď Angličan príde ku nám, tak mu čo povieme? U nás sa jazdí vpravo. No ale u nás v Anglicku vľavo a celý svet hovorí po anglicky. Keď chceš jazdiť vľavo, ostaň v Anglicku. Jasne, jaká diskriminácia. Však tu my máme svoje náboženstvo, svoju kultúru, máme svoju psychológiu a tu sa jazdí tak. Tu sú pravidla jazdnej prebávky. Nie, že ty nám budeš prevrácať. Ty si nechaj svoje toto, ale tak tu, keď si u nás, tak sa jazdí. Toto treba nahlas povedať, netreba sa bať, netreba, aby ste boli zostrašení, nebojte sa. Mňa v Belgicku chceli zavrieť. Vo Švédsku, keď som išiel, povedali, dievčatá sa rozlúčili, hovorí, fara, s tvojimi názormi, my sa lúčime, my ťa už neuvidíme. To sa tešíte? Nie, ale neuvidíme ťa. Jak ma Pán Boh uchránil, uletelo mi lietadlo. Zápcha bola medzi Krakovom a Žakovcami a kým som prišiel, lietadlo už bolo preč. A ja som sa privítal s dievčatami, to si tu? My sme mysleli, že ťa už neuvidíme, to ste také sklamané. Však, prosím, v Belgicku mi povedali, že by som okamžite odvolal, polícia ma trikrát vyšetrovala. Trikrát. A som povedal, nič neodvolám, zatvorte ma. Sústredite pozornosť celej Európy, celého sveta. Nič neodvolám, nič. Potvrdzujem. A vy, keď ja nemôžem mať svoj názor, a mám svoj názor a mám opačný, jak vy. Keď ja nemôžem mať iný názor, jak vy, tak sme totalitná únia. Nedemokratická. Zavrite ma. A na celý svet vykričím, totalita ma zavrela. Ale mali nervy. Mali nervy. Skúmali to, skúmali, neodvolal som nič z toho. Nič. Ešte som priklincoval. Tak je to. Pošiel som pred mesiacom, som bol vo Viedni asi. Asi tak, plus minus. Zavolali ma do Viedne. A keď som hovoril o feminizme, no, to vieš, keď prídeš medzi levice a začneš hovoriť o levoch zle. To nie, že kabelka, ale ťa zožeru. Ja keď som povedal, hej, a ešte som povedal, bolo krátko, predtým som mal zažitok, išiel som s autom, idem s autom a naraz v aute zapnuté radio a tri baby som viezol, naše dievčatá. A tam, oni vedia, že jak som nabrúsený na feminizmus. Hej, to mám nervy na to. Zvláštna odroda liberalizmu. Však. No a feministka do radia. Do radia. Muža nepotrebujem, drevo si narúbem sama a nabytok si zošrubujem tiež sama.
Ja som myslel, že to humoristicky tento, ale kúkam naozaj. A vo Viedni sa ma pýtali, čo ste urobili? Prvé som vypnul feministku, cvak, a mojim babám hovorím, milá dáma, a kto narúbal to drevo, kto ho v lese zrezal, keď nie muž? Kto ti vyrobil tie desky, keď nie muž? S akým šrubovákom šrubuješ? Muž ho zhotovil. Jaké šrubky používaš? Muž ich vyrobil. Prosím pekne, po jakej ceste priviezli to drevo? Cestu zhotovil muž. Cez jaký most si šiel ty aj muž? Cez jaký most ty feministka chodíš? Zhotovil ho muž. S jakým autom? Jazdíš s autom, ktoré zhotovil muž. Traktor zhotovil muž. Lietadlo preletelo, muž ho zhotovil. Helikoptera, muž. Loď, muž. V jakom dome bývaš, feministka? Muž ho postavil. Čo máš oblečené, feministka? Muž zhotovil ten pleciaci stroj, ktorý máš veci. Prosím pekne, čo máš obuté? Kto zhotovil ten stroj, kto vyrezal tú kožu? Muž. Jaký máš lak na hlave? Muž ho zhotovil. Jaký máš lak na nechtoch? Muž zhotovil. Feministka by bez muža skákala nahá po pralese a bývala by v diere. To keď som to povedal vo Viedni, ja som myslel, že ma tak sa zdvihli. Uvedomujete si, čo hovorím? Áno. Viete, kde ste? Áno. Biele je biele, milé dámy, a čierne je čierne. Keď vám to ja nepoviem, kto to povie? Sú aj veci sivé. A povie, tak ženy nepotrebujeme. Vážne? Tak povie muž, ktorý nenávidí ženy. Pýtam sa ťa, kto ťa prinesol na svet, ktorý bocian, keď nie žena? Kto ťa prvý prebaloval, keď nie žena? Kto ťa krmil, keď nie žena? Nemal by kto postaviť most, keď nie žena, synu? Nemal by kto postaviť auto, keď nie žena? Nemal by kto postaviť dom, keď nie žena? Boh tak urobil, že my potrebujeme bytostne ženy a ženy potrebujú mužov. To je ono. Toto je správny pohľad v duchu Evanjelia. Väčšinou veci, čo muž zhotovil, zhotovil z lásky k žene. Auto. Miluje ženu, stále na ňu myslí, robí pre ňu auto. Most, dom stáva pre ňu. Furt myslí na ňu. No vidíš, to je krásne. Podstata muža je plodiť a podstata ženy je rodiť. Pozri, muž sa podobá nebeskému otcovi, plodi. Muž je ten, ktorý bytostne mení z niečoho niečo. Boh z ničoho spraví zem, ale muž, dáš mu šrubky, kolieska a zrobí auto. Zo šrubiek auto, to žena nezrobí. Dáš mu železo, zhotoví motiku, krampač, to zrobí muž. Vidíš? Mení zo železa krompač, zo železa fúrik, motika, auto. To robí muž. Podobný nebeskému otcovi. Vidíš? To robí muž. To je úloha muža. Sára bola nádherná žena. Bola krásna Abrahamova žena. Abraham bol od nej oveľa starší. Keď prišli do Egypta z Úru Chaldejského, Abraham, Boh povedal Abrahamovi, zober sa, poď smerom na západ. Predstav si, že by ti Boh povedal, hýbaj smerom na juh. Tak čo zrobíš? Eura do vrecka ideš. On eura nemal. Išiel bez pôdy za pár dní mŕtvy a bez vody za pár hodín mŕtvy. Dôveroval Bohu, prešiel až do Egypta. A čo v Egypte povedal faraónovi? Faraón pekné ženy pozbieral. Videl Abrahama peknú ženu hneď do haremu. Čo povedal Abraham? To je moja sestra. Klamal. Čuči, ja kúkam, taký veľký muž, čuči, on klamal. Kúkam v písme ešte raz, klamal. Dokielu klamal. Vidíš, starozákonní muži nie sú bez chyby, ale sú pokorní. Však, znamená, oni priznávajú svoje chyby. Priznávajú svoje chyby. A keď išiel potom smerom na východ, amalekitický král takisto chcel zobrať mu ženu. Aj tam klamal Abraham. Myslím, dokielu aj tu klame. Hej, kúkam, čítam, že klame. Hej, no ale prosím, jak volala Sára svojho muža? Ona mohla byť princezna u faraóna. Ona mohla byť amalekického kráľa kráľovna. Jak ho volala? Môj pán. Jak ty volá svojho muža? Starý. Jak ty voláš svojho muža? Nože mi to povedz. Víš? Jak voláš muža? Starý. A čo to mám koľko razy hovoriť? Starý, kde si? A on bol naozaj starý. A nebol taký pekný, jak ona. A ona ho volala môj pán. Ona ho volala môj pán.
Panna Maria, svätý Jozef. Predstav si, ja ti preložím do ľudovej reči, aby si rozumel tomu, rozumela. V noci Jozef zobudí Mariu a povie, stávaj, ideme do Egypta. Predstav si, tvoj muž ťa zobudí, tvoj starý. Stávaj o druhej v noci. Čo je? Ideme do Maďarska. A to, čo má byť? Mal som sen. Budeš ticho, ty. Ja ti to len prekladám. Bo toto bolo. Toto bolo. Panna Mária bez mihnutia oka sa dvihla, mala vo veľkej úste svätého Jozefa. Povedal to muž, hlava rodiny, ona sa zdvihla. Išla. Ja keby som tam vtedy bol, ja by som povedal, Jozef, nestrapňuj sa. Čo? Ona je mudrejšia, jak ty, jak všetci muži na svete. Nehaj to na ňu. Ja by som hovoril by som zle. Stopro sa poznám, že by som sa vmiešal do toho a viem, že ona sa podriadila. Prečo? Aby dala lekciu všetkým ženám. Jozef bol z rodiny, nazareckej rodiny, najmenej dokonalý. Ale bol hlava. Podriadila sa mu Panna Mária, aj Pán Ježiš. Kamaráde, to je lekcia pre všetky ženy. Ty si vyberáš muža, ktorému sa chceš podriadiť a potom čo fňukáš? Ne, ja ti vyberám muža. Kto ti káže fera si vzať Joža, bo povieš, jemu by som sa nepodriadila, tak sa za ňo nevydávaj. Ja sa musím biskupovi podriadiť, ak nie som mimo cirkvi, naraz, pšt, hotovo, okrem hriechu. Nevšetko sa mi páči, vieš, ak frflem? Juj. No, ale, bo som nedokonalý však, dokonalý by ja nefrflal. A ja nie som dokonalý. Ale sa, keď chcem požehnanie Bože, a ja ho chcem. Hej, prosím. Takže vidíš, a čo ten Jozef, a čo tá Panna Mária? Dívaj sa, ten tretí bod toho muža, čo to má robiť? Nielen odmeňovať, aj trestať. A nielen trestať, aj odmeňovať. Keď budeš len odmeňovať, to sa volá výchova. Keď odmeňuješ a trestáš, tu máš prostriedky. Keď budeš len odmeňovať, rozcícaš ho, bude cukru, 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 nacukrovaný muž, rozmaznaný rozmaznanček. A keď ho budeš len trestať, terorista z neho bude. Odmeňovať, trestať. Mamičky a feministky, katastrofa, katastrofa. Joj, nie toho mojho synačka, joj, čo to s ním robíš, joj. Mamička vyzameta kamienky, vyzameta, vyzameta. Na nevesta nevyzameta. Oheň na streche. Jak? Veď kamienky neexistujú. Mamička hovorila svojim životom, že nie sú, lebo zametala kamienky. Vidíš? Vidíš, nechaj toho muža, nech on si to pomúžsky s tým svojim synom. Nemôžeš počúvať? Chápem, lebo si žena. V poriadku, to je na tebe pekné. Daj si vankúš na uči, alebo CD, nejaké, čo to sú majú, čo to máte mladí, čo to do uši. Pusti nejakú muziku a ide, kde tam počúvať. Nechaj, aj on má rád svojho syna, ale po chlapsky. Pamätaj, z tvojho syna žiadna pedagogička, sociologička, jaká ešte ička neurobi chlapa. Tam musí byť chlap, iba chlap urobí z chlapca chlapa. Zomre otec? Štopnem k strikovi. Není striko, k farárovi. Rukopis muža tam musí byť na tom chlapcovi, bo potom príde ku mne, vieš aký? Zoženštený, nacukrovaný muž. Vieš čo, to je to katastrofa. Hovorím, Jakub, to čo robíš s tou lopatou? Tak išiel do šutru, nie tak, ale tak štopinal. Hovorím, to ty čo robíš? Ty si nedržal nikdy lopatu? Nie. A ako otec sa to neučil, ja otca nepoznám, ja len mamku. Aha. Tak si to podober zo spodu. Nacukrovaný, cukru, cukru. Chcela by si muža, ktorý by si lakoval nechty a pilníkoval? Chcela by si takého muža? Zoženšteného? Ale presne tako ty vychovávaš. Ty mu dávaš ženskosť. Jak mu ty chceš dať mužskosť? Keď budem veľký, budem mať také svaly, jak moja mamka. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ty mu dávaš ženskosť. Nechaj muža, nech sa podpíše. Aj na cerke? Áno. Tvoj otec má byť prvý muž, čo ťa vystíska, vyboska. Jo, tatko, tatko, rozpočí ma, tatko, tatko. Jak ti to dneska svedčí? Naozaj, tatko? Áno. Milujem ťa a ja ťa milujem. A už je tam podpísaný muž. Rukopis muža aj na cerke.
Áno, tatko, ty máš byť prvý muž, čo vystiskáš svoju dcerku. Áno, ty. Tam sa podpísať. Áno, v procese výchovy sú dôležitejšie ženy. Ja to nepopieram. Štyri rohy má domácnosť, za tri rohy drží žena matka. Priznávame. Ale aj ten jeden roh, keď je nedobrý, kuľha ten stôl. Keď padne žena, bezdomovec na svete. Keď padne muž, žena jakž takž vydrží, aj keď to kuľha. Žena, neboj sa byť ženou. Viesť, vyučovať, vychovávať. Muži, nedajme si to zobrať zo západu. Chore psychologicky certifikáty budú rozdávať. Chore. Tam nech si to nechajú. V Škandinávii drogy a eutanazie. Tam nech si to nechajú. Toto nechceme. Odvážne povedať, my toto nechceme. Hej, toto nie. Prišiel ku mne chlapec, donesli ho z jedného okresného mesta, možno 10 ľudí s ním bolo. Pán farár problémový. Koľko má? 15 rokov. Prišiel ku mne, nevieme dať rady. A hovorím, jak sa voláš? Marek. Tých 10 som posiel, chodte preč, nehajte mi ho tu. A on prvé, čo povedal. Pán farár, trestať ma nemôžete, lebo to je týranie a pracovať nebudem, bo to je vykorisťovanie. Ja som sa usmiel na neho, chlapče, ty ideš z Bruselu? Hej. Kúkam na neho. No tak dobre, chlapče, dobre. Keďže ťa formovať nemôžem a deformovať sa nechcem, na teoretika praktická skúška. Prosím, ideš do auta a do polepšovne. To nemôžete! To teba sa pýtať nebudem. Chytil som ho, piv ho tam. A kamarátovi hovorím, nepoviem ani kde, bo ešte dodatočne by ho zavreli toho. Hovorím, počúvaj, zober mi toho chlap. To sa nedá, Maroš. Ja viem, že normálne sa to nedá. Cez úradničky, to katastrofa, to nie. Pôjdeme pomimo. Juj, to nás zavrú. Keď takto na to príde, šupneš mi ho nazad. Juj, Maroš, zariskuj, prosím ťa. Prečo? On má, nemá abstraktné myslenie. On nevie, o čom ja hovorím, čo je basa polepšovňa. On má konkrétne, on to musí zažiť, musí to skúsiť. Tak, jak väčšina jednoduchých ľudí, musí to skúsiť. Tak skúsim, dobre, zoberem ho. Zobral ho tam a hovorím, Marek, maj sa dobre. Hej, hovorím, keď budeš chcieť, kedy napíš mi raz za mesiac, pošlem ti makovník. A ako, maj sa dobre. Za 3 týždne prišiel dopis, pán farár, prosím vás, príďte ku mne. Prídem tam, taká tenka, taká tu, taká, jak maliček, vychovateľka, tých chlapcov 15-ročných, jak dala do pozoru. Končiť pozor! Ja pozerám, vyrovnať! Povedala som vyrovnať! Čo to je za rada vyrovnať? Ja kúkam, Marek! To bolo poníženie pre tých chlapcov. Taká fitnesska ich dala do pozoru všetkých 15-ročných. Vieš, aké poníženie pre chlapcov? Toto je nenormálne. A jak to, že vás dala do pozoru? Čierne puntíky by som dostal. Á, puntíkami. Á, puntíky. Fú. Ahoj, ma ty tu nemusíš pracovať. Pán farár, berte ma stade, berte. Prídeme na izbu. Je, vy ste len dvaja na izbe? V mojej izbe v tej dobe bolo 21 chlapov. Spal som s mužmi, na jeho izbe 15. Hej, a ty vy len dvaja spíte na izbe? Ty sa tu máš, berte ma stade. A prečo? Prečo by som ťa mal brať? Pán farár, ja už budem dobrý. Prepočul som ešte raz, čo to? Budem poslúchať. Pán riaditeľ, čo to on rozpráva? Že bude poslúchať. Mám mu veriť? Skúste to, pán farár. My sme boli dvaja zohratí. Hej. Á, mám zariskovať. Skúste, pán farár, dajte mu šancu. Dobrá, Marek. Berem ťa. Pánom riaditeľom hovorím, kamaráde, my všetci 8 hodín pracujeme, a potom máme oddych. Ty 6 hodín sa učíš, vrátiš sa zo školy, hodinu sa učíš, začal si za murára, skončí za murára. Niečo ti poviem. Chlapče, 1 hodinu mi ty vymeškáš, nejak si doteraz mal neospravedlnené hodiny. 1 hodinu mi vymeškáš, nechávam ťa v polepšovni a z polepšovne, poviem ti perspektívu, do väznice pre mladistvých a z väznice pre mladistvých do riadnej väznice. A už potom si zapchám uši. Pán farár, budem posúkať. No dobrá, skúsime. Dokončil školu, vyučil sa za murára, po rokoch prišiel ku mne, mal 25 rokov, prišiel do Žakoviec. Hovorí, Marek, vitaj, pán farár, máme tu fušku v Žakovciach, a čo má byť? Mám tu 4 chlapov, ty? Hej, máme takú mini firmu, robíme tie stavebné práce, a to ty máš na starosti? Hej.
A hovorím, a čo chceš odo mňa? Či by sme tu nemohli obedovať a varené jesť, lebo budeme v dedine, robíme nejakú fušku, nejaký dom tam robili, neviem čo to. Koľko týždňov? 4-5. Po 5 týždňoch prišiel, taký hrdý, prišiel pán farár, toto sú peniaze za chlapov, za obedy, toto je za mňa a tu ešte prispievam na vaše zariadenie. Zobral som tie peniaze, fíha, si štedrý, díky. Ďakujem ti, zarovnal. Ako podnikateľ berem a ako otec ti to vracam nazad, ja ti kašlem na tvoje peniaze. Chlapče, ja sa z teba teším. Ja z teba mám radosť. Tu máš, na. A za nich, nekecaj, tu máš aj za nich zadarmo, neboj sa. A on vtedy hovorí, chlapi, ale tá facka vtedy sedela. Hovorím, čo? To som ti dal facku? Hej, ale to bolo v poriadku, pán fara, v poriadku. To si ma musel fest vytočiť. Hej, to som ťa vytočil. Toto, čo nám mama 2 hodiny vysvetľovala, otec za 2 sekundy vysvetlil. No prosím. Hej, na jedničku je, keď otec tresta bez bitky, to je jednička s hviezdičkou, ale aj dvojka je dobrá známka. Najhoršia je, keď ty netrestáš. A ešte sa s tým chvástaš. Ja som svojho syna nikdy netrestala. Vidíme. Ja som svoju dceru nikdy netrestala. Vidíme. Všetci okolia vnímame. Rozmaznaná, rozhyčkaná. Odmeňovať a trestať. A na to je potrebný Duch Svätý. Aby si správne rozhodoval vždycky. Hriech vždycky do kanála a hriešníka vždycky na osúšku. Hriech do kanála spravodlivosť a hriešníka na osúšku milosrdenstvo. Nie sme milosrdnejší než milosrdný Ježiš, to robia liberáli, chcú sa tak, vyzerajú a preto dovolia, aby takto žili, registrované partnerstva šili čo. A nie sme spravodlivejší než Kristus, to robili komunisti. Nie. Spravodlivosť je hriech do kanála a hriešníka na osúšku. Žiaden gender, žiaden rodič jedna, rodič dva, žiadne registrované partnerstva. Otec a matka, a to musíme jasne povedať, vidíš to biele a to čierne, nahlas. Keď budem v base, posielajte mi makovníky. Ja to poviem nahlas. Nebojím sa povedať, ale ty ma potom musíš podopreť. Povieš, kúfa mal pravdu. Keď to nepovieš, sila zlých z babelosti dobrých. Sila zlých z babelosti dobrých. Sila zlých. Ty, keď mlčíš, keď toto, no tak potom sa nečuduj, že máme také zákony. Hej. Láska nás musí niečo stať. Každá láska musí bolieť. No tak bude ťa to dačo stať. Budú na teba všelijak pozerať, ale neboj sa. Neboj sa. Neboj sa byť ženou. Neboj sa byť mužom. Neboj sa byť otcom, matkou. Pápeži terajší toho aj minulého storočia, vidíte, vyzdvihujú teraz nie pápežov, biskupov, kňazov, reholníkov. Manželov, muža a ženu. Neboj sa byť matkou. Najkrajšie na žene je ženskosť. Neboj sa byť ženou. Neboj sa byť ženou. Ja z toho hovorím mladým vždycky, keď som bol zamilovaný, ale nikomu to nepovedzte. No tak čo, ja nepriznal som, aj taký mladý, že ja som, nie som zamilovaný, ja to mám pod kontrolou, to ja, kde je také baby, čo to, hej. Muž, jak sa hovorí, žena, keď sa zamiluje, stratí rozum, a muž, keď stratí rozum, tá sa zamiluje, hej. Tak, no a ja teraz, ona povedala dačo, ja som povedal, ona povedal, ja som povedal, a muž je lovec. A to dievča naraz ma začalo priťahovať. Prečo? Perfektné argumenty mala. Dobre hovorila. A u muže lovec začneš naraz točiť. A kolo tej koristi si myslím, dokiaľu dobre hovorí. Šikovná baba. Nie, som zamilovaný. Kdeže? Nie, ty, ale ty dobrá baba. Ty dokiaľu čoče? Ona povedala, ja som povedal ping-pong. Raz ja som dostal gol, raz ona. Pif, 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 pif. Ja rýchlejšie, ja pomalšie. Ona chytrá baba. Dokiaľu to je chytrá baba? Tak som točil, točil, krútil, krútil. Až jedného dňa hovorí, Maroš, no, ja som rada, že som žena. Čo? Som rada, že som žena. Čo to je? Čo to ona hovorí? Pomaly, pomaly, bo sa chytíš, chlapče, do pasce. Čo to ty hovoríš? Som rada, že som žena. Naraz z jednej témy, šups, do druhej témy. Myslím, opatrne, opatrne. Môžeš to ešte raz povedať? 100-krát. Hrdá som na to, že som žena.
vtedy som sa do nej zamiloval. Ty som povedal, dokeľu, aká pekná. Dokeľu, kedy? Keď ona priznala to, že je žena. Vtedy som už vedel, ne, si do nej rachnutý. Som. Vtedy. Neboj sa byť ženou. Neboj sa ty byť ženou. Vtedy si priťažlivá. Ty nemáš čo vyťaziť nad mužom rozumovo, svalovo a najhoršie jazykom. Vyfľaska ťa vlastný jazyk. Ne. Chore filmy. Dneska točia filmy tak, z Hollywoodu. Dneska točia filmy pre ženy, pre feministky. Tak sú točené filmy. Prečo? Muž nepozerá film. On ide rovno na internet, tam si nájde porno, sex. Ide rovno tam, kde chce, čo chce. On nie, tie zapletky nepotrebujú. To ženy potrebujú zapletky, preto filmy. Nekonečné telenovely o ničom. Blbosti. A natočené sú filmy tak, že mne keď babi dajú dakedy mi film, ja nemôžem dokúkať ani. Nekúkam. Tak keď 60 rokov, 70 vinetu, to už bolo nadnesené. Ale aspoň boli hodnoty dobre. Hej, dobrý, zlý, kto je dobrý, zlý. Potom prišiel ten Superman, to bola a teraz sú Supermanky. To je sci-fi, to je katastrofa. Normálne lietadlo ide dolu, havaruje, žena to tam zariadi. Zasype lavina, žena to tam, tie človeče. Zemetrasenie a ten otec poďakuje, joj, zachránili ste mi dcerku. A to tí muži všetci hovoria, nie, to ona nás zachránila, ona nás katastrofa. Katastrofa, k čomu vás to učia, dievčatá? To je lož, toto je lož. Poviem si z praxe, v jednom štáte dávali požiarničky, že musia byť toľko požiarníkov a toľko požiarniček, kvoty. No čo sa stalo? Nakamerovali. Tie požiarne dvere sa zavrú, keď ide požiar, no a požiarníci musia vylomiť. Keď prišla mužská osádka, 2 minúty a dvere boli vykopnuté. 2 minúty vyrúbali zo seba. Keď prišli ženy, 20 minút vyrúbavali dvere. Budem sa modliť, aby ma neprišli zachraňovať požiarničky. Budem sa modliť. Jako to je katastrofa. Katastrofa. Belgicku som im to povedal, to mali nervy na mňa. Tam zrušili, neviem teraz, ktorú komisiu, preto zrušili komisiu, lebo bol nedostatočný počet žien. To čo to je? To čo to je? Ja som myslel, že volíme alebo dávame do komisie najšikovnejších. Keď sú najšikovnejšie ženy, nech sú všetky ženy tam. Ale ak zrušíme komisiu, pretože málo žien, no tak to je diskriminácia šikovných mužov. Koľko je dneska tyraných mužov? O tom sa nehovorí. Je viac tyraných žien. Ale máme aj tyraných mužov. Máme tyraných mužov. Dneska mi jeden z mojich chlapcov rozprával, dneska zrovna. Narkomanku má dceru, dcera mu predala dom, droguje v zahraničí. Prosím pekne, muž zatiaľ sa staral o dieťa. Ona si zmyslela, že dieťa si zoberie do zahraničia, lebo sociálne dávky a Súd bol a súd zobral mužovi dieťa, dal ho tej žene a ona v zahraničí si pýtala spätne rodinné prídavky, výživné. Nikto sa nepozastavil nad tým, že on ju živil roky dieťa, on živil a ona nespravodlivo a musel zaplatiť. Musel zaplatiť. Dakedy boli utlačané silno ženy a dneska hovoríme, keď je takto muž, keď je bielý, keď je heterosexuál a keď je veriaci, pív na odstrel. Hneď je na odstrel. Na odstrel. To sa musíte vy ženy zastať teraz mužov. A povedať to feministkám. A ja som žena a nesúhlasím s tým, aby sa tak. Jeden sudca mi povedal, sudca mne rozprával. Viete, pán Fara, dneska je tak nastavená spoločnosť, ja súdim prípady manželov a keď žena tvrdí, že muž ju týral a muž tvrdí, že ona ho týrala, viete, chytáme stránku žene. Prečo? Tak je nastavená spoločnosť. Prosím, muža hneď zavrú. Chce sa zbaviť svojho starého? Povedz, že ťa týral. Máš dobrý návod. Ja mu povedz, že ťa týral. To, že žena ho týra a psychicky vydiera a psychicky a on ju nevie odstaviť, no tá potom je jednu strelí a je konec. To, že on ju týra, koľko je takých? Koľko je takých? A mám matky s deťmi. Mám matky s deťmi a 80% tých dievčat, žien, ktoré vidím za tie roky,
týrajú svoje deti. A tie deti to nevedia povedať. Však keby my sme dali na súd, tak 80% mojich mamičiek sedí. On sa potkne do blata, ona ho šťape hlava, nehlava, ale tak ho zbije. No čo to je, keď netýranie? Že som sa potkol, nie že naskladá, čo zrobil. No tak čo to je, toto je týranie? Z Anglicka sa vrátila kamarátka, hovorí, potkol sa mi chlapec, udrel sa o obrubník. Okamžite sociálka pribehli, týrame dieťa, chceli mi zobrať syna. Naraz sme sa zbalili, všetko sme tam nechali. Prečo? Homosexuáli nemajú deti. No tak oni otočia tak zákon, že ti zoberú tvojho syna, tvoju dceru, lebo ty týraš, hotovo. Nech sa páči. Otočilo sa. Vidíte, jak sa otočilo celá tá filozofia. My máme Pannu Máriu nielen obdivovať, ale nasledovať. Ak Pannu Máriu nasledujeme, ak v ochote povieš Bohu áno, začínaš naozaj Pannu Máriu nasledovať ochotne. Ochotne povedz Ježišu, nesľubujem, že budem dobrá matka, nesľubujem, že budem dobrým otcom, len ťa prosím, chcem. Áno, Pane, chcem byť dobrým otcom, chcem byť dobrou matkou, chcem. Keď povieš chcem a vytrváš v tom, príde tá fáza, keď sa naučíš hovoriť fiat. A keď sa naučíš hovoriť fiat, to je známkou pokory, pritiahneš Ducha Svätého a Duch Svätý a Panna Mária a jednoducho ich spolupráci vznikne milosrdný Ježiš v tvojom srdci. V tvojom srdci milosrdný Ježiš. Príde, obrazne povedané, zrodí sa milosrdný Ježiš v tvojom srdci. Tak presnejšie poviem. Ako to spoznáme? Ty začneš rozmýšľať, jak milosrdný Ježiš, začneš rozprávať, jak on, a začneš konať, jak on. Nežiarlivo, závislivo, žičlivo, jak milosrdný Ježiš. Nie arogantne, pyšne, nemravne, skromne, jak Ježiš. A najdôležitejšie, začneš konať, jak Ježiš. Niečo mám z neho, čo mám z nej, ale naopak, ako by som mohol obohatiť jeho, ako by som mohol obohatiť ju. Takto začneš rozmýšľať. Takto začneš rozmýšľať. To je milosrdný Ježiš. Ešte poviem tú vec, nechcem vás uspať, už neviem, predné rady, že už nie sú uspaté, ale poviem, keď som bol chlapec, chodevali sme zo základnej školy do Košic. Možno ešte tak máte aj vy. To bola paráda. Na operu, operetu. Nie, že by sme my boli dejaký, ja neviem, taký dejaký hudobne vzdelaný, čo ste, alebo kultúra, čo ste. Ani jednu operu, ani operetu, ani názov len neviem, bo my sme hrali Žandár zbojník tam cez celú operu však. Viete, na čo sme sa tešili? Najmä na tie naháňačky a potom na cestovanie v rýchliku. Tý to bola paráda, tý to bolo. A ostatné opera, divadlo, to bolo jedno. Hej, ale zakladá škola. Jak sme sa blížili ku tunelu, hej, to boli dva také tunele dlhšie, jeden hneď tu na krátky, hej, a keď ku tunelu, to baby hneď začali kvičať, už dopredu. Pred tunelom. No pred tunelom, jak to vyzeralo? Radosť, hej, smiech, všetko to pred tunelom, hej, taký pocit slobody. A v tuneli vresk, tresk, plač a za tunelom rozčarovanie, sklamanie. To nič, ale prišiel učiteľ. V tuneli taká bitka, človeče, to furt sme sa bili. Sveter som mal do večka potiaľ a po tuneli som mal potiaľ do večka. Taký monokel strapatý. Rýchlo som sa česal. Prišiel učiteľ, čo si robil v tuneli? Kúkal na ten sveter. Ja som si teraz tak držal. Kúkal som z okna. Do tmy? Dal facku. Po tuneli ten učiteľ to poukladal. Po tuneli, človeče, koľko tunelov sme museli prejsť, kým sme sa naučili, ej, je dobre, keď je nejaká autorita a je dobre poslúchať nejakú autoritu. Čo robíme my dneska? Čo to je ten tunel? Prehoďme do duchovnej oblasti. To je pokus oslobodiť sa od autority. Áno, utečieš, synu môj, dcera moja, pred Božím milosrdenstvom, lebo ja, tvoj Boh, som láska.
ale neutečeš pred mojou spravodlivosťou, lebo ja, tvoj Boh, som aj múdrosť. Neutečeš. Pred chvíľou sme vyšli z jedného tunela, s monoklami, z komunistického, kde sa zrodila zo svoj vôle totalita, a teraz na plný plyn ideme do druhého, ľudstvo sa rúti, tunela. Do akého tunela? Do liberálneho. Kde sa rodí čo? Terorizmus. Zvláštna odroda egoizmu, terorizmus. Z egoizmu totalita, feminizmus, liberalizmus, zvláštna odroda terorizmus. Prečo? No, za liberalizmu hmla, za komunizmu tma, klamstvo, za liberalizmu polopravda. Pozor, polopravda je niekedy horšia ako lož. Listie je zelené a preto Boh neexistuje. A dokazujú, že listie je zelené. A pošti, fakt je zelené. A ty nezbadaš, že prilepili lož, preto Boh neexistuje. Daj pozor v liberalizme, pomalšie. Svetlo evanjelia pomaly, pomaly, pomaly a opatrne. Hej, toto robia liberáli. A zamieňajú, všimni si, aké veci. Žiadostivosť a láska. Mladí ľudia. Čo je žiadostivosť a čo je láska? Jak vajce vajcu podobné. Slepačie, slepačie, rovnako veľké, rovnako veľké, rovnako ťažké, rovnako ťažké, rovnaká škupina, rovnako. Ktoré chceš, to je jedno. To není jedno, smradlavé vajce a živé. Smradlavé vajce ťa otrávi, živé ťa posilní. V liberalizme tak zamieňajú, to je jedno. To je jedno. A nazvu to láska. Jak rozoznám žiadostivosť od lásky? Veľmi jednoducho. Žiadostivosť berie a láska dáva. Okradnem svoje dievča, zoberiem ti pokoj z duše, dobré meno, čistotu a potom poviem, mám ťa rád. Nekecaj. Seba sa máš rád. Zachovám ti dobré meno, pokoj duše, čistotu. Toto sa volá láska. Mať rád není hriech. Môžem povedať, ju mám rád, ju a ešte ju, a ešte ju, a ešte ju, a ešte ju. Keď som povedal, nenávidím ju, alebo chcem sprivatizovať, to už by mohol byť hriech. Mať rád znamená obohatiť. Žiadostivosť a láska zamieňajú. Diskriminácia a disciplína zamieňajú v mle. Disciplína v duchu evanjelia je, môže byť dobrá. Napríklad postná disciplína. V piatok sa postíme. Na diskriminácia? Diskriminácia, keď prerazíš hranice lásky. V tú ránu je to diskriminácia. A budeš sa postiť, aj keď máš 70 rokov, meso nebudeš jesť. Aj keď máš cukrovku, nebudeš. No to už je diskriminácia. Rozoznáš svoj vôľa a sloboda. Toto zamieňajú. Čo je svoj vôľa a čo je sloboda? Svoj vôľa je to, keď idem na aute, pôjdem cez levočú stovku. Do jednosmerky a idem rýchlo. A na červenú. A idem. To je svoj vôľa. A mladým hovoria, to je sloboda. To je lož. Toto vám ponúkajú mladým liberáli. Že ty môžeš svojvoľne konať v sexuálnej oblasti, v podnikateľskej oblasti. To není pravda. To není pravda. To je svojvoľa. Svojvoľa vedie do katastrofy. Keď ty stovkov budeš jazdiť po obci, otázka času, kedy nabúraš a sa zabiješ. Keď pôjdeš do jednosmerky, pôjde nejaké nakladné auto, skončí zle. Keď nebudeš na červenú stať, pod autobus behneš, alebo ja neviem čo. To je svojvoľa. Jak rozoznáme slobodu a svojvoľu? Sloboda vedie k láske, neprerazí hranice lásky a svojvoľa vedie do katastrofy, vedie k nenávisti, k terorizmu. To je svojvoľa. Svojvoľa, nečudo, že z liberalizmu vykvitne potom tá svojvoľa. Poviem ešte ten príklad, no zvyknem hovoriť ho o tom, prišiel chlapec ku mne, jeden z tých mojich, a naraz sa tu držal, prišiel ku mne a kúkam, čo je Milan, čo ti je, si myslím, dokielu slepak. Hovorím, ty počúvaj, dievčatá, dajte šikovne, dajte mi občiansky preukaz, dajte mi kartičku. Nemám, čo? Ja mám dlh na poisťovni, dokielu, kartičku nemá občiansky. Ty, zomre, Jožo, no, daj sem tvoju kartičku. Čo? Daj sem tvoju kartičku a ty počúvaj, keď sa prebereš v nemocnici, nehovor svoje meno, bo nás dobijú. A prišiel biskup, Marian, ty si ho dal na cudzú kartičku zoperovať? To nič, pán biskup, keď sa vrátil naspäť, sme zistili na tú kartičku už dve slepé čreva. Teba zavrú, Marian, teba zavrú.
No a teraz sa pýtam, Kufa konal svojvoľne alebo slobodne? No, pýtam sa. No, úradník mi povie svojvoľne. A z Božej perspektívy aj v nebi sa zasmejú, povedia slobodne. Prečo? Porušil som síce zákon ľudský, ale nedokonalý, ale neprerazil som zákon lásky. Teda slobodne. Čo sa stalo? Boh to potvrdil zhora. Jak? Prišiel minister zdravotníctva, prišla riaditeľka kežmarskej nemocnice, prišli lekári, kúkam, čo to je, či mňa idú brať teraz, dakde. A minister sa smial, aj oni sa smiali, a potom, nesmiete sa z pána farára? On potom hovorí, pán farár, poďte sem. Kvôli vám sme zmenili zákon. Jaký zákon? Bezdomovca musia v akutných prípadoch ošetriť na vlastné náklady nemocnice. To sme zmenili kvôli vám. A ja sa pýtam, odkiaľ ste mali vy odvahu konať, neže proti zákone, ale nad rámec zákona. Tam bola legislatívna diera. Dobre, že ste rebelovali. Tak sme si to všimli a zmenili sme zákon. No a teraz čo? Hovorí, odkiaľ ste mali odvahu? Hovorím, pán minister, my sme sa v seminári učili takzvaný výraz epikia. Čo to je? Keby zákonodarca vedel pri tvorbe zákona, že nastane taký prípad, udelil by výnimku v zákone. No tak ja som si v rámci epikie poriešil kopec veci. A nevždycky trafím. Veď ja mám malo času. Ja sa bavím, či bude žiť, alebo nebude žiť. A niečím ma zavru, alebo nezavru. A sa zasmial, ešte nás finančne podporil. A hovorím, vyšlo vám to, pán farár. Si ochotný, ochotná riskovať pre Ježiša? Nože mi povedz. Nože mi povedz. Ja sa ťa pýtam na ochotu, nie na schopnosti, na ochotu. Prerazil Kufa hranicu lásky? Neprerazil. Konal slobodne? Áno. Aj keď z pohľadu úradníčok svojvoľne. To môžu ma nazvať, jak chcú. Toto nie je to rozhodujúce. Však na súdy. Na okresnom som bol, krajskom, najvyššom, špecializovanom, ústavnom, ešte aj na cirkevnom. Je tu dakto z vás, to bol na všetkých tých, dvihnite ruku. Ja som furt v pozícii, dačo bránim. Raz som na jednom súde povedal okresnom, za tie roky som neprehral ani jeden súdny proces, ale mňa už ani vyhrávať nebaví. Čo? Tak kúknite sa principiálne na mňa, či som ja škodcom pre našu spoločnosť. Tak keď som škodcom, tak vy mám dneska musíte zavrieť. Dajte ten fascikel, taký štos mali na mňa, dajte to nabok. Principiálne, pani doktorka, sudkyňa, však, pozrite sa na to principiálne. Ak som ja škodcom, vy mňa musíte zavrieť dneska na doživote. Pán farár, to čo rozprávate? No lebo ja sa nechcem zmeniť. Vy na konci pojednávania sa pýtate, či ľutujete, či chcete... Nie, neľutujem, nechcem sa zmeniť. Šetrím vám čas. Preskakujem na konec. Ja sa zmeniť nechcem. Stávam na svojom, za svoje, so svojimi ľuďmi pre štátne deti. Stávam na vašom? Nie. S vašimi ľuďmi? Nie. Za vaše peniaze? Nie. Pre seba? Tiež nie. Tak to má zmeniť? Vy zákon? Alebo ja mám zmeniť svoje srdce? Ja si srdce nechcem zmeniť v tej veci. A keď vy zákon nie, tak logicky na doživote. Prečo? No keď ma pustíte, ja zas budem stávať. Ja som nepolepšiteľný rebel potom. Tak ako? Tak nemohli by ste tak urobiť zákon, povedzte, je tu taký sprostý farár a stáva zadarmo a pre siroty, tá dajme mu zelenú. Tá získa spoločnosť a títo ľudia tiež. Ja síce budem stratový, ale pre Ježiša byť stratový, to je Amerika. Pre Ježiša byť stratový, to hej. Prosím, to ti mi dávajú raz odmenu, raz trest. Na maličku mám vždycky tak, som na malom vždycky tak sa pohybujem na hrane zákona. Furt. Celý život tak idem. Furt. Sa mi vyhražajú čosi, kdesi. Hovorím, ani jeden súdny proces sme ešte neprehrali, ale som súdkyni povedal, mňa ani vyhrávať nebaví a vy dneska musíte ma odsúdiť na doživote, lebo ja sa zmeniť nechcem. Rozplakala sa. Keď som ja škodcom, tak ma zatvorte. Ale keď som ja osožný, za čo vy ma dneska súdite? Rozplakala sa, zavolala súdcov. Mariana Jožo, Fero, poďte sem, celá miestnosť sudcov, tu 20, alebo koľko ich tam bolo, jeden ten sudca, on taký fajný chlap, ale taký sebavedomý, tak si dal ruky, vyložil čižmy kožené, to bolo pred Vianocami na stol, asi tak, čo ten farár mi tu chce povedať, dedinsky. A sudkyňa hovorí, hovorte, pán farár, o čom? Hoci čo, hovorte, jak žijete. Ja som začal hovoriť, jak žijeme,
ticho, ticho počúvali sudcovia. Ten dal dolu nohy, utrel stol, dal dolu klobúk, taký kožený klobúk, mal koženku. Prepáčte, pán farár, utrel stol a zrobil zbierku medzi sudcami. My sme mali také parádne Vianoce. Prosím, vidíte, menia názor. Ale rovno stoj, keď mi hocikedy povedali, pán farár, za to vám zotnú hlavu. Budem rovno stať. Biele je biele a čierne je čierne. Keď to my, farári, nepovieme, kto to povie v dnešnej spoločnosti? Nože mi povedzte, kto to povie? Viete, ja mám deti, ja mám toto, ja viem, Maškari, ja nemám deti. Toto je biele a toto je čierne, vidíš? Tak sa musíme vyjadrovať dneska. Biele a čierne, svetlo evanjelia zasvetíme, tu sa kúkaj. A keď mi zotnú hlavu, budem rovno stať. Tá zotnite. Prehrať s Kristom je vyhrať. Prehrať definitívne s Kristom je definitívne vyhrať. Neboj sa prehrať s Kristom. Prorok Jeremiáš. 12 malých prorokov, 4 veľkí. 12 menších úloh, 4 veľké. Prorok Jeremiáš nikoho nezískal, nikoho nepresvedčil, nikoho neobrátil. Aj tak mal prorok Jeremiáš pravdu. Pravda nie je tam, kde je väčšina, pravda je tam, kde je Boh. Pravda je tam, kde je Boh. Keď som bol v Afrike, boli sme však cez aj na Ukrajine, boli sme odnes pomoc Čaučesku, keď vystrajal v Rumunsku, boli sme aj v Jugoslavii cez vojnu, tam sme si užili, vystrelili tak most pred nami, a most sa dvihol, človeče, koľko strachu sme si užili. So samopalom, tak mi namierili tu na brucho a tak ušli chlapci a tak. Idte preč. A ty, Maroš, musí takto zostať, idte preč. A ten, a keď natiahol a ja tak, pánečku, tak mi podišiel, ja tu končím. Dokonalá ľutosť, je to dokonalá, nedokonalá. V poslednej chvíľke ho chytli tak za krktu. Keď natiahol a keď ten samopal, jak cvaknul mu, dačo zaseklo, ja som tak urobil. Teraz som vedel, či už mám dieru, či čo, kúkam, čo to je. Hej. A hovorí, čo si to farár robil? Tak som robil, ešte som farár vtedy nebol. To ešte bol slovec, len tak som robil, tak. Čo si to Maroš robil? Tak strelil, tu mieril mi na stred. No a čo to má byť? Keď ma strelí na chrbticu, som mŕtvý. A keď cez ladvinu prežijem. Tak som, tak, tak som to len tak robil, tak. Posledné chvíľky ho chytli, tak. Však som si užil tak svoje. Boli sme tam, boli sme v Rumunsku, boli sme v Jugoslavii, v Afrike som bol niekoľkokrát, zavolali nás tam do Afriky, mali sme tam nemocnicu stále, potom v Etiópii, hej, kde to, čo som videl, zabludil som s misionárom. Misionár ma zobral, taký Poliak, v Buši sme zabludili u tých Indiánov, kde sme tam boli omše. Pôjdeš, Marian, so mnou? Jasne, že idem. Hej. No išiel som s ním, sme zabludili a naraz on taký vyplašený, hovorí, Marian, no, zabludili sme, ja tu len zastupujem, neviem, kde sme. Vážne? Hej. No dobre, neboj sa. Ja som vždy chcel zostať v Afrike a nemal som výhovorku, tak zdá sa, že ju máme. A spáli sme tam, ešteli čo? No ale, čo sa stalo? Slony boli, chcel som odfotiť slony. Si myslím, paráda, idem, osfotím slony, počkaj. Ale kúkal som medzi slonami a mnou, aby bola vždy prekážka. Kúkal som na džip, aby som vedel naspäť. V sandáloch. A potom mi ťuklo, dokeľu, čo slony? Hady. Ja som zabudol na hady. A teraz v tej tráve som len kúkal. Čierna kobra, keď ťa štípne, hodinu žiješ, skončil si. Necerum. Zelená a hnedá kobra, 4 hodiny a zomreš. Necerum. Zmia v Afrike, keď ťa štípne, do ruky, ruku musia odrezať. Nohu odrezať. Neprežiješ. U nás zmia dospelý prežije, ale tam odrezať. A teraz ja na tie hady som to... No a potom nás očkovali, lebo tie komáre a všeličo. No a potom sme zbierali ľudí z ulice. U nás hovoria, že sú chudobní. Poď so mnou do Afriky. Nahý muž, úplne nahý, na asfalte, rozhorúčené slnko, 35 stupňov tam, zadkom prilepenú ku asfaltu. Hýbaj ho dať dolu. Nevedeli sme, ako dať dolu, či mu roztrhaš zadok. My zobrali ho, teraz som ho kus obriadil, okúpal, dal, usmial sa na mňa, iba kinknul tak. Znova sa doriadil, znova a hneď na to mi zomrel. Ten istý večer sme ho pochovovali. Žiadna truhla, do plachty sa zašije, ide dolu. Sestričky hovoria, Marian, zostan tu. Hovorím, prečo? My sa v noci bojíme. Marian, zostan tu nás, zostan tu. Hovorím, na čužakovce.
Ostan tu, Marian, zišiel by si sa nám. Hej, prišli, donesli z Ameriky olivový olej, 1500 tých černochov prišli. Pomôž nám, Marian, dobre, tak. Skade ti to vieš? No my to máme to isté s Romami. Chodia ku nám 800, 900 Romov. Hej, tá rozdiel, tu som porozdeľoval, dal toto. Teraz naraz sestrička kričí od matky Terezy. Marian, help me, pomôž mi. Ja kúkam teraz tam, on taký nižší, ja som sa tam predtlačil, ten tam sa rozklikoval, som ho chytil, dvihol. Ty počúvaj, ty, keď nebudeš tej sestričke, ťa prehodím cez plot. Jeho nie, to je náš. Aha, dobre. A teraz to... Hovorí, zostan tu, aj sa smiali večer, aj plakali. Hovorí, keby Nežakovce, zostanem tam. Potom mi sestričky hovoria, Marian, pôjdeš tam na to oddelenie hore? Na jaké? Pôjdem, tam nikto nechce ísť, prečo? Tam sú nakazlivé choroby, čo? Nakazlivé, keď si tu zakašle do očí, tu, tak zomreš. Čo? Také, hej, pôjdeš? Pôjdem. A nebojíš sa? Som vyspovedaný. Zomreť v Afrike, ty to je Amerika. Šiel som hore, plakali tu ľudia, keď som odchádzal. Všetci. Učil som sa po svahilsky, veľmi rýchlo som sa učil, lebo ináč sme nevedeli rozprávať len svahilčinu, veľmi rýchlo. Hej. Všetci plakali, sestričky plakali, a mne bolo do plaču, len tak si myslím, no jak to teraz? Musím chlap, musíš to dať, kto? Ale chcel som tam zostať. 6 sestier, dal by som im zlatú medailu. Nikto o nich nevie. 400 detí z ulice zozbierali. 400. Taká malá černoška. Hovorí, sestrička, ja neviem s deťmi, to čo ja mám teraz, homba, liza, alebo čo to mám robiť, hej, s deťmi? To ja neviem tak. A to dievčatko išlo ku mne, žgerila sa, to slnko svietilo, je tak malá, tu tak dlaň, len som videl biele zuby, biele oči, sople tu tak oblizovala, jak nanúk, hej, jeden, druhý, zelený. A prišla ku mne, a teraz myslím, čo ona urobí? Prišla, utrla si sople do mojho kolena. Hneď som sa zohnul ku nej, som ju chytil do ruk, 400 detí pribehli ku mne. A tie deti začali kričať, Abe Marian, Abe Marian. Mne zimomrávky šli. Abe Marian. Belocha ešte nevideli, chlpky nevedeli, čo to chytali, bo tam tie chlpky nemajú, chytali. Cagur, to sú vlasy po svahilsky. A kúkam, aha, chlpky. Hej, hneď pochytali. Svali, skúšali, hej, to oni, tie deti hneď prišli. Preberú ťa. Normálne som chcel v Afrike zostať. Hej, dávali sa v noci sieťky na deti. Na chorých sieťka. Proti hadom, proti mikrobom, proti tým komarom. Zasvetiť sa Panny Márii znamená dať sieťku na svojho syna, dceru. Aby tvojho syna, tvoju dceru, tvojho brata, muža nepoštípal tak jedovatý had, od ktorého je večná smrť. To je zasvetiť sa Panny Márii. Ja som spadol z konia a zapäti na to o rok, čo sa mi z chrbtice odštepilo a dopracoval som sa k Fatimskej Panny Márii a ja dneska robím to. Každú jednu prvú sobotu zasvecujem všetkých ľudí, čo prídu ku nám. Pif, pod plášť Panny Márie. Môžeš aj svojho syna, dceru? Samozrejme, keď mohli tam dať sieťku, prečo by som nemohol dať sieťku na vás? Keď súhlasíte, ďalšiu sobotu strčím tam aj vás. Len svoje piche a hlúposti, keď detsko stiahne sieťku, vystavuje sa nebezpečenstvu smrti. Ak v piche a v hlúposti nestiahneš tú sieťku, to zasvetenie platí. Tak maličko stačí zrobiť a tak veľa môžeme získať. Portugalsko, maličké štát. Pred 100 rokmi, keď sa zjavila Panna Maria v najar, zjavila sa Panna Maria na jar a povedala, keď sa nezasvetia, pani, keď sa nezasvetia a neobrátia, príde červený drak. Ľudstvo neuposluchlo, prišiel červený drak, 70 rokov strašil komunizmus. Komunizmus a fašizmus. A Panna Maria to predpovedala. Zasvete. Portugalskí biskupy posluchli, zasvetili. V 36. vznikla krvavá revolúcia v Španielsku. Pirenejský polostrov celý v ohni, v krvi. Maličké Portugalsko ani sa ich nedotklo. Prišla druhá svetová vojna, Panna Maria predpovedala, bude ešte horšia vojna, jak prvá. Není možné po vojne taká. Portugalskí biskupy zasvetili Portugalsko Panny Márii, celá Európa v plameňoch, vo vraždách,
Jediné Portugalsko, Hitler by za pol dňa obsadil Portugalsko. Nestalo sa tak. Toto znamená zasvetiť. Špeciálna ochrana, Portugalsko bolo uchránené a dali tú korunku, tie ženy, matky, pani Marii dali za vďačnosť, že ich synovia, otcovia, bratia nepadli vo vojne. Vidíš? To je zasvetiť sa pani Marii. K tomu vás chcem vyprovokovať a na to vás chcem nahovoriť. Ženy, matky, na vás sa obracam. Prečo? Máte väčšiu protekciu v nebi. Prečo? Nikto nemá takú lásku, jak žena matka. Čím väčšia láska, tým silnejšia modlitba. Nikto nemá takú lásku, jak ženy matky. Kúpte listok do neba svojmu mužovi, synovi, bratovi, otcovi, komu ešte. Zasveť ho, šupni ho tam, nepýtaj sa ho, zasveť ho, pum ho tam, tyť. Ženy dokážu, tu na Levodskej hore, oni celý deň sa dokážu vymodliť, myslím, do keľu. Tie ženy, hej, dokáže. A ja som sa pýtal, po tom úraze som sa vrátil naspäť, koľko je minimálne. Všetko na minimálne, prečo som sa pýtal minimálne? Kvôli mužom, bo muži nevydržia toľko, tak skracovať všetko, pozrieť, koľko, že by to bolo platné. Nič neubrať, ale nepridávať. Ženy nech si pridajú, ale my muži aspoň tak nech je. Na Fatimskú sobotu svetú omšu, sväté príjmanie, ale tesne predtým spoveď, krátko predtým, nie že pred mesiacom, krátko predtým pár dní a tak, naozaj milosti posvedzujúcej. Svätá omša, sväté príjmanie, svätý ruženec, modlitba zasvetenia a prosím pekne rozjímanie. Pýtam sa, koľko treba rozjímanie? Najmenej 15 minút. Tak na 15 minút som dal bohoslovcom zrobiť, nahrať, pustíme do rozhlasu, kvôli mužom presne 15 minút. Ženy môžu aj 150 minút, ale muži 15, stačí. Hej, ten ruženec pekne to vedie, keď to počúvajú, tých 5 podmienok splníš, vždy na začiatku privítam tých ľudí, čo prídu do Žakovec, hovorím, bude to trvať dlho. Hej, by som povedal, a koľko dlho? Asi 2 hodiny, bo toľko to trvá. Vždycky. Ale 2 hodiny, povedz matka, neobetovala by si za syna, za dceru, keby za 2 hodiny si na omši a on vyzdravie zo zápal plúc. Neobetovala by si. On vyzdravie zo žltačky. Syn ti nezomre, dcera ti nezomre. Neobetovala by si 2 hodiny, aj 2 dni. Vidíš, pre telesné zdravie a pre dušu 2 hodiny ti je veľa. 2 hodiny, 2. Hej, a prosím, môžeš naozaj zasvetiť presne tak, jak sa má. Čudujem sa, že Slovensko ešte dneska není zasvetené pani Marii. Keď som vedel, dajak to biskupom, lenže, jak to mám povedať, hej? Tak jak to mám povedať? Ja som v najmenšej farnosti. Hej? Keby som bol biskup, v tú ráno zasvecujem diecezu. Keďže som farár, zasvecujem svoju farnosť. Furt, každú sobotu zasvecujem a šupnem tam aj tých ľudí, ktorí neodmietnú. Ak neodmietnete, šupnem tam aj vás. Šupnem aj vás. A vy, ženy, matky, najmä ženy, matky, nájdite si vy prvé, ktorý farár robí Fatimské soboty. A iď tam, iď, kúpiš listok do neba synovi, bratovi, otcovi, kamarátovi, dcerke, komukoľvek. Ženy sú to, matky sú to, čo tu kupujú listok do neba. Konec? Aha. Dobre. Dobre. Takže konec, dobre. Ďakujem. Ďakujem vám. Veronika podala ručník, však? Veronika, Boh nepozerá na veľkosť toho skutku, ale veľkosť lásky. Hej, tu nás predbehujú ženy. Šimon Cyrenejský mal ťažší kríž, dalo by sa povedať väčší skutok. Veronika ho tromfla. Mala väčšiu lásku. Hej, toto robte ženy. Toto je milé. Toto je typické ženské. Krásne ženské. Toto robte. Toto robte ženy. To je krásne na žene. Ja prídem medzi mama aj telesne postihnutých, kúkam na tie moje baby, sestričky, ona chytne ten vankúš a ťapka ho. Ako čo robí?
ja mám vankúšia, kde lobuch, ani by ma nenapadlo, že treba uťapkať. Hej? Žena na to príde, a si predstav, tá babka sa teší z toho, že naťapkala vankúš. Si myslím, tak to mne kedy naťapkala, ani by ma to nenapadlo. No ale to je ženské, hej, že naťapka ten vankúš, prehodí na balkón perinu, čoče moja bude zasmradená, hej, že ako, ja pozerám. Ja som sa usmial, to je pekné ženské. Toto robte. Toto je pekné ženské. Toto robte. Veľa lásky vložte do toho, čo robíte. Rovnete tých mužov. Keď žena vyhrá dobrotou nad mužom, to je dovolená výhra ženy. Nie hlavou, nechcem sa dotknúť žien, ale Nobelové ceny zoberte za ten rok 10, všetko muži. To len teraz tlačia, žena má byť dajak vyrovnávku, ale špička IQ muži. Naozaj, celosvetová, to darmo ženy sa budú zlostiť. Kúkni si štatistiku. Kúkni štatistiku. Hej, to sem tam za literatúru teraz, alebo za dačo, tak dávajú ženám rýchlo, silo, moco. Ale nemožno povedať, že muži sú múdrejší. Múdrosť to není len toto, to je IQ. Ale tu je EQ. Tu na ženy tromfnú. Srdcom. Toto, tu vyhrávajú ženy. Pána najmúdrejšia oroduj za nás. Žiaden muž ju nikdy netromfnul a netromfne. Najmúdrejšia. Ten, kto hľadá a plní Božiu volu, ten je múdry. Nie ten, čo vymyslí niečo na Nobelovú cenu. Ten je len vzdelaný, inteligentný, ale nemúdry. Múdrosť je toto plus toto. Hej, necháš Duchom Svätým sa viesť. Duch Svätý ti s baterkou zasvieti na rozum a na srdce. Na rozum, aby si poznával a hľadal to, čo od seba chce Boh. A na srdce, aby si to uvádzala do praxe. To, čo rozumom poznávaš, to srdcom dávať do praxe. Ježiš nebol len teoretik, on bol aj praktik. Toto máme robiť. Však teraz je nedeľa Najsvätejšej Trojice. Najsvätejšia Trojica. Tajomstvo prvej triedy. Čo to je? No v seminári sme sa učili. Keby nám to Boh nezjavil, ani by sme na to neprišli. Keď deti učím, koľkých máme bohov? Koľkých? A deti hneď povedia troch. Jedného. Tri božské osoby. Boh Otec, Boh Syn. Boh Otec pravý Boh, Boh Syn pravý Boh, Boh Duch Svätý pravý Boh. Bohu Otcovi privlastňujeme stvorenie, Bohu Synovi vykúpenie a Bohu Duchu Svätému posvetenie. Ale Otec, Syn a Duch Svätý bol pri stvorení, Otec, Syn a Duch Svätý bol pri vykúpení, Otec, Syn a Duch Svätý je aj pri posvetcovaní. Len im privlastňujeme, aby sme lepšie pochopili, na čo nám je Duch Svätý a čo je Duch Svätý. Duch Svätý presne toto robí. Toto presne robí Duch Svätý. Však Duch Svätý, keď mu dovolíš, keď ochotne povieš tu dneska večer, keď Ježišovi povieš, všetky prikázy a zákazy chcem splniť. Všetky, komplet všetky. V tú ránu je Boh na prvom mieste. Vtedy púšťaš Boha do tej 13. komnaty, tam, kde ja muža nepustíš nikoho. A keď sa ťa Duch Svätý tam dotkne, že ty mu ochotne ho pozveš, a keď sa ťa tam dotkne, tak liečivú silu má, že ty naraz badaš tie hriechy, ktoré si doteraz nevidel, nevidela, zatúžiš sa ich zbaviť a dostaneš možnosť sa ich zbaviť. Podľa toho skúsený spovedník vie, ej, jej sa dotkol Duch Svätý. Prečo? Vidí tie hriechy, chce si generálnu spoveď zrobiť, ktoré doteraz nevidela. Zatúži sa ich zbaviť a dokáže dlho čakať, kým sa vyspoveda. Dakedy ku mne prichádzajú ľudia, teraz som spovedal do 10:30 večer, dakedy do 1:00 v noci spovedám do 2:30. A ja vidím hneď, otvoríš ústa, hneď vidím, ech, to, hej, dobre, to ide, a otvoríš ústa, to je na nič. To nie je dobre. Hej. Keď ty ochotne pozveš Ducha Svätého do svojho života a on sa ťa dotkne, spoznáš svoje hriechy, zatúžiš sa ich zbaviť a dostaneš milosť sa ich zbaviť. Podľa toho spovedník zbada, dotkol sa je Duch Svätý. Syn, druhá božská osoba, Ježiš. Nikto nevystúpi do neba, kto nezostúpil dole. Nikto. Iba ten, kto zostúpil. A kto jediný zostúpil? Druhá božská osoba, Ježiš Kristus. Iba on videl pravého Boha a preto iba on nám môže povedať všetko o Bohu. Lebo iba on. Ale ešte jednu má úlohu Ježiš Kristus. Akú? No, kto nás môže vykúpiť? Ťažký hriech je nekonečná urážka Boha.
Čím sa vykúpiš, keď je to nekonečno? Nekonečno môžeš jedine nekonečnom vykúpiť. No a kto je nekonečný? No Boh, druhá božská osoba. Ježiš Kristus, druhá božská osoba, pravý Boh a pravý človek. Keby bol len pravý človek, nestal by z mŕtvych. A keby bol len pravý Boh, netrpel by na kríži. Bolo by to len divadlo. A vidíte, on ako človek trpel, teda pravý človek, a ako Boh stal z mŕtvych. Iba Ježiš Kristus môže dať nekonečnú výnahradu za hriech. Vidíš? Iba on nás môže vykúpiť. Každý človek by dal len konečnú, daj akúsi ohraničenú. Preto iba Ježiš Kristus nás môže vykúpiť, lebo má nekonečnú hodnotu, iba on. A ako človek môže trpieť, a Boh nemôže trpieť, bo Boh netrpí, ale on ako človek môže trpieť, hej, a ako Boh môže dať nekonečnú hodnotu. No a nebeský Otec, jaká je úloha? Jeho úloha je, hej, on nám podaroval svojho syna. Podaroval ho. Nepredal, bo by sme nemali za čo kúpiť. Neodmenil nás, bo nezaslúžime. Podaroval. Vedel, že neskočíme mu všetci kolo krku, ale podaroval. Celý náš život je maturita z jediného predmetu, z lásky. A láska, prvý predpoklad lásky je sloboda. O láske môžeme hovoriť, keď dávame slobodu, alebo hľada slobodných, alebo slobodných robí. Láska. Však. A prvý predpoklad lásky, sloboda. Slobodný som vtedy, ak mám aspoň dve možnosti a poznám pravdu. Máš dve možnosti. Vybrať si lásku alebo nevybrať. O tom je náš život. A poznáš pravdu. Jaká je pravda? Svätý Ján ju dal do jednej vety. Boh je láska. Aj človek z osobitnej školy, aj psychicky chorý spozna, či ho miluješ alebo nemiluješ. O tom je náš život. Buď si lásku vybereš alebo nevybereš. Celý náš život je o tom. Celý náš život. Ten večer, to nie je náhoda, že ty si tu. Nebudeš môcť povedať, nevedel som, nevedela. Farár ti to povedal. Maturuje z jediného predmetu, z lásky. Není pravda, že Boh zatracuje, ty sa zatracuješ sám, sama. Keď odmietneš lásku, otočíš sa preč a ideš do nelásky. Ísť do nelásky, to je zatratenie. A Boh len rešpektuje, čo si ty vyberáš. Boh len toto rešpektuje. Čiže vidíte, to máme tajomstvo Najsvätejšej Trojice. Ľad, kúsok ľadu, keď hodíš do hrnca, dáš na pec, tak je tam tuhé skupenstvo, je tam para, aj plynné skupenstvo a je tam kvapalné skupenstvo, voda. Všetky tri skupenstva majú značku H2O. Jedno H2O a tri skupenstva. Jeden Boh a tri osoby. Však Najsvätejšia Trojica. Čiže teraz bude to ako nedeľa Najsvätejšej Trojice. Boh sa nepomýlil, ničom sa nemýli, presne ti dá takého otca a takú matku, jakú pre svoj život potrebuješ. Moja matka mala mimoriadny zmysel, mimoriadny pre chudobných. Všetky chudobných vedela môj otec, ten bol taký tvrdiaz, ale mám ho rád, lebo dostal som Rangers výcvik doma. Však takú tvrdú školu doma. Keby som mal len maminu povahu, mňa moji ľudia, takí vrahovia, teraz sa vrátil z väznice 2000 roku, odišiel, dvaja moji chlapci odišli, som povedal, ty nie si zrelý, ani ty. Jak to môžeš, farár, vedieť? Rozumne predpokladám. Obidvaja odo mňa odišli, jeden druhého zavraždil. Teraz sa vrátil z basy, je u mňa, a keby som mal len matkinu povahu, tam mňa tí ľudia zabijú. A keby som ja mal len otcovu, ja ich pozabijam. A tak mi Pán Boh dal kuštík z otca, kuštík z matky. Vidíš? Boh sa nemýli s tvojim otcom, s tvojou matkou. Boh hrá vždycky za teba, to si pamätaj. Keď som šiel s jedným farárom po Amerike, išli sme od Chicago až do New Yorku a cez Kanadu, tak po tých mestách ma volali, kde kade, ani som nevedel, kde to idem. A furt GPS-ko. A furt sme zle odbočili. A mu hovorím, počúvaj, chlapče, keď vyskočí ten chlap, jak nás vyfľaska z GPS-ka, nikdy nevyskočil, sme zle odbočili a on povedal, prepočítavam, taký je Boh. Furt hra za teba, kým žiješ. Prepočítavam, Duch Svätý ti nahovára, toto urob a ty odbočí zle. Prepočítavam, neurazi sa. Jedine pícha vypína GPS-ko a už potom nevieš, kde je domov.
si skončil, skončila. Pýcha peklom dýcha, Boh sa pyšným protiví, pýcha predchádza pád. Pýcha je matka všetkých hriechov, aj toho najväčšieho nenávisti. Pýcha ťa vedia rovným, ideš do pekla. To je taká priama cesta. Opak pýchy, pokora. Pokora ťa privedie k Duchu Svätému, privedie ťa k Matke Božej a kráčaš k láske. Milosrdný Ježiš sa zrodí v tvojom srdci. Pokora je matka všetkých čností. Jeden z najväčších prejavov pokory, spoveď. Posledný prejav pokory, tvoja smrť. Však, tvoja smrť. Vyprosme si, teraz bude adorácia. Šepkala mi tu kolegynka vaša, alebo ja neviem, jak ju volať. Marienka. Monika, dobre, že máme mať adoráciu, že sme kolo tej desiatej, čiže akurát to je tak. Dáme teraz tú adoráciu. Vyprosme si čnosť pokory. Čo je pokora? Predovšetkým pravda. Aká je pravda? Ten hlavný to si ty, Ježišu. A kto som ja? Čiastočný pomocník. Nepovedz, že si nula, to je falošná pokora, čiže skrytá pýcha, a nepovedz, že si 100%. To je otvorená pýcha. Nie si ani 0, ani 100%. Čo si medzi tým? Čiastočný pomocník, pomocnička. Prosíme o dar pokory a vy tú túžbu, všetky ženy, dievčatá, chcem byť dobrou matkou. Nehovor, že budeš. Chcem. Tá tvoja ochota, tá ťa robí milou Božího očia. A chlapi, chcem byť dobrým otcom. Chcem byť dobrým reholníkom, reholnou sestrou. Chcem byť dobrým kňazom. Tú túžbu povieme dneska v adorácii Ježišovi. Tak pochválený bude Ježiš Kristus. Myslím.